Live, raz, dva, tri, štyri, päť, do ryti mi vleď. Ideme? Sme live? Čakáme. Ten YouTube je nevyspytateľný, lebo on nikdy ti nepovie, kedy si live. Už sme? Dámy a páni, sme späť. Je to 41. diel, dneska je to s nami Joe Trendy. Ďakujem, ahoj pekne za pozvanie. Ahoj pekne za pozvanie, je taká moja hláška. Dobrý začiatok. To si dám na merch už teraz. Ja som chcel začať strašne hovoriť, že všetko možné AKA, lebo ty máš asi 15 pseudonymov, čo som našiel. Uber. A ja prečo máš 15 pseudonymov? Mňa bavilo ti si dávať takéto prezývečky. A tak to není confusing pre diváka, čo ťa ledva objavil, vieš? Kámo, až tak ľudí ma nepozná veľa, vieš, že by one... Á, už viem, kto to je. No počkaj, ja pozriem, poviem ti, ktoré som našiel a povieš mi, či mám všetky. Čiže Joe Trendy máš teraz, hej? Ano. Máš potom, že Hubert Klozik. Hubert Klozik. Klozik. To keď som písal pre Arda, tak... reportáže z hip-hopových koncertov a takéto veci, tak to som bol redaktor. Dobre, potom Senior Bueno. To je len tak, je to srandovné, nie? Dosť srandovné. Stížiadoslav Tetrov. Stížiadoslav Tetrov, hej, to je... Proste prečo? Znie to dobre, to, myslím, že sme s kamošom tak prišli na to, že Stížiadoslav Tetrov, že Stížo. Len tak, že akože keď... Že ako telo Stížo, že to je meno? No, vlastne je to Stížiadoslava, že kamo vôbec si mi nepomohol s tým, čo... Stížiadoslav, dobre. A potom Hubert Špazlíber. Hej, hej, to bolo len tak. To bolo, ja som kedysi robil vlogy normálne, a Arda tak vlog, a tam som si tieto mená dával toľko 10-12 rokov dozadu, keď sme... Pôvodný vloger. Ináč aj Braňo Mojse je úplne aj prvý, myslím, že youtuber na Slovensku, ale my sme boli jedni z prvých, no, také hip-hopové novinky a kultúrne a takto, čiže... Ale inak Theodor First. Áno, áno. Čo je? A to nie je prezývka, aj keď to môže tak znieť, ale nie, no. Áno. A prečo si dal nakoniec Joe Trendy? To je dobrá otázka, ale neviem. To tiež ja zrazu to vyšlo, že ty vole, Joe Trendy, že to je aká sranda. A už to tak bolo, lebo niekto povedal, že aké meno a už som ti to tam dal. Neviem, či to nebolo akurát vtedy, keď už vznikol akurát Instagram. A tak som si to tam dal. Akože si Trendy. Tam, hej, Joe Trendy, akože sranda. Ináč on je komik a fakt, že pohode. Sľubujem. A určite sa niekto budete pýtať, prečo tu dneska není Mikýř. Nakoniec má Mikýř vraj anginu, takže nemohol dojsť a mali sme naplánovaný na budúci týždeň túto s Teom tento diel, ale tak sme to nejako svapli, že Adam. Povedzme úprimne, dodrbal som dátumy. No, reálne, reálne. Tak som poslal do Česka anginu. Aby mohol dneska dojsť. Nice. A vždycky robíme na začiatku, že pozrieme tvoju Wikipage. Teda hosťovú Wikipage a ty nám debankneš, či tam je všetko v poriadku. Okay. Nebudeme ju dávať celú, lebo tam je toho fakt dosť. Ja som nečakal, že máš fakt takú akože bohatú Wikipage. Thank you so much. Takže... Že? On má hlas ako Kuba Lužina. Čo? Čo? Som normálny čurus. Tak jak môže mať hlas ako Kuba Lužina? To sa nedá. To je... Kuba Lužina má hlas jak cez filter na Snapchate. Hej, normálne, prvý filter ever. Fero Joe, keď robíval tie svoje videá kedysi s tým hlasom, tak to bolo ono. Píče. Nice. No dobre, počúvaj, tak ideme na to, hej. Joe Trendy vlastným menom Theodor First, narodený 25. septembra 87 Dolný Kuby. Áno. Sedí. Všetko. Dobre. Je slovenský stand-up komik, scenarista, moderátor a podcaster. Yes, sir. Nič iné navyše? Nechýba tam nič? Filantrop, skromný človek. Samozrejme. Známy je hlavne z vystupovania v stand-up komedy Silné reči, z podcastu Nebezpečný obsah a z Joe Trendy Show. Áno. Mám ešte aj ďalší podcast. NBA podcast. Áno. Buzzer Beater. Ale asi myslím, že to sú také tie základné veci, ktoré by som mal mať. Dobre, potom tu tak máš nejaké rýchle začiatky, aby ľudia navnímali, kto si čo si zač. A do povedomia menšej verejnosti sa dostal hlavne na sociálnej sieti Instagram, kde točil krátke skečové videá. Čiže ty si vlastne už... Ja som kámo Instagramový OG, keď ešte ani Instastorky neboli, ani nič. Aha. A iba 15-sekundové video si tam mohol dať. A ja som ako tam robieval tie videá, čo teraz robia všetci. Akože tie reelska a takto, že ale majú na to 40 sekúnd a ja som do 15 sekúnd musel nadrbať vlastne všetky joky. Čiže si úplne pôvodný Instagramer. Dick. Áno, ešte myslím, že ani aplikácie neboli, aby si skrátil som to tak manuálne tam lepil, ty vole. To je tedy sranda. Dick, parada. No počkaj, a to máš stále ten istý profil? Mhm. Fakt? Akože možno, že úplne, že na konci by sa dali, na teda keď pôjdeš na úvod, tak tam nejaké tie ešte staré videá. Ja som také koláže robil, ksichty svoje som dával, kurihanie a také úplne som okolo toho vytvoril celkom. To by si vedel možno aj predať, jak zberateľský ten starý účet. Tomu ver. Super. Dobre, počkaj, tu máme. Rádio show príjmy.
Hashtag cvenk. Prími cvenk, hej. Áno. To som mal na Radio City so Škrupom a Mišom Nemtudom. To bolo tiež také. V roku 2014 tu píšu. Je to možné, no? Písali nám aj ľudia z väzenia. Fakt? No, ti prichádzali na tú adresu, že obálka tam... Chalani a všetci väzni chceli. Zahráte nám na zostavby? Všetci chceli na zostavby. Fakt, tak to je riadne cool. Normálne odväzňou. Hej. Paráda. To bolo super akože vtedy, no. A čo to, jak to nejak skončilo? Či si chceli ísť ďalej nejako zo životom? Bolo to aj tak, ale už sa to ani nedalo nejak stíhať. Mm-hmm. Už jedno s druhým a takto už si sa aj unavil. Už to zrazu bolo, že ako keby, že práca. Mm-hmm. A strašne ďaleko bolo štúdia to testovať. A mm-hmm. Čiže... Mm-hmm. Rodol som sa aj z inou cestou. No potom tam máš Hviezdoslav Brooklyn. Yes, sir. Čo je súťaž... Tam si sa prihlásila na súťaž. Išlo o súťaž, v ktorom proti sebe súťažiaci recitovali rapové texty. Trendy vyhral bratislavské kolo, keď srdcia fanúšikov si získal tým, že rozhadzoval peniaze so svojou podobou. Jasné, kámo. Ja som si normálne urobil, že peniaze, dal som tam svoj ksicht, aj svoj Instagram, aj Facebook. Dobré, čiže normálne takto som tam dával a to bolo vtedy, to bola obrovská klub dole. Neviem, či si pamätáš. Áno, jasné. A tam to bolo, že som kričal, keď ja poviem Tuňakovi, vy poviete sandwich, Tuňakovi sandwich. Som tam mal Durek, ty vole, normálne. To keby bolo jak vlog, tak by to bol peak content. To bolo akože super, to bolo very, very funny vtedy. Nice, tam, nice. To sme si to užili. Celkové prvenstvo sa mu však napokon nepodarilo vyhrať. Oh well. Hej, to som vypadol v tom semifinále, alebo čo to bolo, už československé. Uh-huh. A to vyhral ty kokos nejaký metalista český, ktorý na každého si dal nejaké prevlky šialené a bolo to také divné. Ja som si povedal, že OK, som za idiota, ale ak zase kľudíme sa. Ale keď som vypadol vlastne, tak som povedal, že môžem ešte niečo. Oni, že ja som mal tú ústnú harmoniku a hral som strašne dlho. že ľuďom to už išlo na nervy. Nice, to je dosť povede. No a potom tu tak máš, že od 2017 si začal so stand-up comedy. Yes. Jak sa dostaneš takýmito srandami k stand-up comedy? Vieš čo, mňa taký jeden týpek ma oslovil, že či nechcem skúsiť stand-up, pretože tie videá, že sú akože funny, že ho to celkom baví, či by som nechcel niečo takéto skúsiť, a že vlastne, že hej, lebo ja som už stand-up komedy akože pozerával a takéto veci a vždycky som to chcel robiť. Mm-hmm. Som mal klasický, že slovenský stand-up je trápny a takto, vieš, lebo vidíš iba tie YouTube-ové videá, ukážky a proste je to úplne na atmosféra ako na živo, však bol si aj sám sa pozrieť. Mm-hmm. A že to skúsim, akože celkom dobre to dopadlo, bo nejaké výstup v Nitre sme mali, že na smiech taká show a celkom fajn. A potom som bol na open micu, že v silných rečiach a ty koko, že to bolo hrozné. Mm-hmm. To bolo akože, dáva, že chápete, že ľudia, že prečo, že keď sú majstrovstvá sveta, ľudia nosia vlajočky na autách a takto a všetci, že... Super. Normálne, že si počuli jak barman, že... to je šlo, a tak postupne sme sa celkom akože vypracovali. S Citronom som začínal, dá sa povedať. Mm-hmm. Čiže tak, okay. Tak sme spolu začali. Čiže sa ti stalo, že jeden open mic sa podaril a tam to prišlo? Máš viacej, to je dlhšie, máš ich tam, že povedzme, že pol roka chodíš na tie open micy, akože nie, ako teraz majú strašne veľa možností, lebo máme open mic len event, ale vtedy bol normálny event a ty si tam mohol si poprosiť Jana, že či by ti nal. Bolo nás aj menej, hej, teraz je tam tý kokos mám v tabulke, lebo ja riešim open micy nejakých 47 ľudí, alebo koľko, že čo sú, akože chodí, hej. Ty vole. Je to také, že niekto chce robiť preto, aby mohol povedať, že ja robím stand-up. Mm-hmm. A uvidíme, či niekto bude taký, že chce makať. Lebo akože je to makačka, musíš písať všetky oné veci, ale tak... Mm-hmm, chápem. Každý, jak to cíti. Hm. No dobre. A takto v podstate už to s tebou šlo aj z Joe Trendy Show. Si tam mal tie rozhovory dávnejšie. To tiež 2017 mi tu ukazuje. No a potom tu máš aj ten tvoj NBA. Scenár k Oto 2019 yes. Si písal. Áno, áno. Ty vole, to je dosť cool. To som písal ja, Simonka, moja snúbenka a Matej Adami sme to písali. Som tu mal k tebe poznámku, že najznámejší slovenský snúbenec. Áno, áno, rozmýšľam, že či niekto akože je známejší. Mm. Bojoval som za tento titul a vidíš, úspech sa dostavil. A tak Simonka je veľmi úspešná, takže poistiť si to bolo treba chápeť. Dosť dobre. No ale tunak je napísan k tomu Otovi, že si pohoršil hlavne konzervatívnu verejnosť. Jasné, kámo, lebo my sme tam mysleli takú vec, že boh showbiznisu, že akože type, ktorý ovláda showbiznis a oni nie. Boh showbiznisu, čože? A bola tam aj nejaký sketch, kde tam boli typci za mníšky, predlečený hresi a že no tak toto ste prehnali. Toto akože normálne. Ešte vybuchovali vagíny oným týmto katolibancom a takto. Však neviem, či Zaborská tam nedala na RTVS normálne nejakú sťažnosť a takto. A že ty vole. Zrovna tak, že tam podľa mňa na takýchto veciach, jak je Oto, a takto by sa mali odľahčene brať veci. Bol to posledný Oto. Reálne, no vlastne, hej. A fakt vlastne, hej. Mm-hmm. Som aj zabudol. Teraz už sú social awards. Si mohol byť oné. Super.
A si mohol byť vlastne Ricky Gervais slovenského šoupenca. Hej, a bol tam Saifa nakoniec. Moderoval to. Čiže my sme iba scenáre písali. Ale kámo, to je také peklo, čo ti šibe, že ty máš napísaný scenár, pošleš tam, proste sú tam tí typci, ktorí idú odozdávať ceny, ty aj im píšeš, čo by mali povedať. Dáš ich tam, že normálne tu máš čítačku, pred sebou máš čítačku, máš to napísané. Kokot mohli to, že nedať? Že normálne, že... Ja, že to nezvládli, ale no, povedať. Nevieš, a tam oni... Český jeden typek proste úplne pretočil celý joke, že zrazu to nebolo vtipné, ale tam bola nejaká slovná hračka. Dal to tak, ako to je, že nič z toho, a iba normálne som tam, že to kokože krčil tie papiere. No normálne, ty vole, keď typek majú, že mali takých, že 10 prikázaní dať ako keby, a že prvých 6 dojebeš, tak si povieš, super. Že je super. Čiže zase, že scenaristi tragédie, ale kámo... Alebo tí ľudia, tí, čo chodia odozdávať, neviem, že si myslíš, že strašné oné, že aké sú oni hviezdy, že čo budeme improvizovať, nie? Gaborik s Valabikom, nie? Že čo, budeme improvizovať a takto. A zrazu zistili, že to moc nejde, tak v polovici, ako išla čítačka, začali čítať čítačku. Dobre, no však keď to tak cítiš. A odtedy nebolo to. Yes, áno, viac menej som sa postaral o koniec. Tak bolo to tak dobré, že už viac nedá sa, vieš, no takže. Ten mým, jak vieš, jak je ten tá čajka z Walking Dead na to decko, čo mierí tou ganou, že kúkni sa na kvetinky. To bol Joe a mieril na ota. Nice. Potom tunak máš show Nálož, ktorú si mal na MOL TV. Ty máš toho strašne veľa, kámo. Hej, to som robil s Matejom a Damim tak chvíľu, len tam sme sa potom nejak už netrafili, to skončilo. To bolo tiež, že čítal si správy, ako robil si srandy len. Čiže niekoho konzervatívneho si nasral? Nie, slovenský bulvár je slabý a tam aj vzniklo nejaké nedorozumenie s tými ľuďmi, že oni, že politické joky, že chcú iba, že z celebrici robiť srandu, len každý týždeň vyrábať to, varíš z vody. No jasné. A politici sú vtipný furt. Áno, to je presne tak, že tam sa z toho dá satíra, ale tak už sú tie satiristické veci celkom fajn u nás. No a potom tu tak máš Art Attack. Áno. A ten si robil ešte skôr? Prečo je to? Tá som úplne začal... V 2011 tam tu píšu. Je to možné, že to ešte tak niekde, to som ešte právnik vtedy. A ty si ešte, no však toto tu máš potom ďalej, že ty si nám vyštudoval právo. Yes. Ty kokos, ty to... Pozrite sa na to. Máš na mne kameru? Čom? Joe Trendy o Wikipedia, dick. Čaute. To je skromnosť. To si písal sám vlastne. No dobre, tak počkaj, tak ideme nejako ďalej. No pýtaj sa. Mám tunak. Ty si vraj vystupoval aj v zahraničí so stand-upom nejako. A je tu napísané, že až v Írsku. Áno. A vysvetli mi, ako ty si tam po anglicky dával? Nie, to bolo akože silné rečné, že máš veľa Slovákov žijúcich v zahraničí. Aha, OK. A oni no, že si objednali, že by chceli, že silné reči, že či by nemohli prísť, však už boli aj v Dánsku, už boli aj v Anglicku, v Amerike. Mhm. A takto pre tých komunity sú tam celkom veľké, čiže vlastne tam sme boli v Írsku, čiže super, čiže tak paráda, som tam stretol kamoša, čo som na intraku, že s ním, že keď sa nevideli, že 15 rokov a ja, že ej, what's up, man? Ty vole, to je cool. To mi nenapadlo, že zrovna v Írsku je tak akože nejak veľa slova. Je tam akože fakt? Celkom veľká komunita, no že v takom comedy klube tam mohlo byť, že 200 ľudí, že fakt, že super. Tak to je halus. Ja som myslel, že mi povedal, že fakt po anglicky si skúšal. Si neskúšal ešte? No. Čiže... Nie, po anglicky akože láka ma to a že si to prepísať len, neviem. No dobre, potom, ja som tu nejak mal akože k tomu aj na tom MOL TV, čo si mal, aj vlastne to na tom Radio City, vy ste v podstate mal to podobný koncept, že ste riešili vlastne, čo sa deje na verejnosti, či už showbiznis a tak ďalej, robili si z toho srandu a obidve boli v podstate zrušené. A bola to tvoja iniciatíva, že si to zrušil, alebo... Ten prímy cvenk asi aj, hej, akože to bolo hudobná relácia, ale bol tam akože útok na bulvár, hej, že sme si robili srandy a takto. A táto nálož to bola, že oni už akože chceli niečo iné, že čísla, že urobiť nový koncept toho a neviem, tam ako keby už sme sa povedali, že pôjdu inou cestou a Jaroslavík tam začal akože robiť to isté. Super. Čiže rozhodli sa tak a tam sa aj zmenilo nejak vedenie, aj tá produkcia, čo bola. Bol to taký jeden z veľký zmetok počas, ale počas korony aspoň som celkom dobre tam, keď som mi to nakrúcali, tak mal som z čoho žiť, takže super. Dobre. A tak potom, prečo nejaký takýto koncept si nedal na YouTube, vieš? Lebo ty si tam potom začal robiť, no potom, to si mal ešte predtým Joe Trendy Show a toto, ale tak takýto nejaký komedy, halus o tom, čo sa deje online. Vieš čo, tak ale vezmi si, že Matej Adami to robí, oni ťažký týždenie a takto a to musíš aj písať a nie je na to vôbec už čas. Akože rád by som ty vole v hlave, mám tiež toľko napadov, že všetko by sa dalo, ale ešte aj rodina mi do toho prišla. Čiže naozaj, že stíhať všetko robiť a aby to malo nejaký ten úroveň, tú kvalitu, tak...
A teraz tam máš čo všetko. Teraz robíš stand-upy nejaké. Áno. Máš tam nebezpečný obsah. Áno. Čo máte dosť dobrý, vyhrotený. Thank you. Teraz si sa vrátil k Joe Trendy Show. Áno. Čo tam máš ešte? Rodina samozrejme. A čo ešte? Rekonštrukcia bytu. To je taká klasika, čo má každý áno, vlastne. Áno. Chodím pásť kone a každé ráno sliepky dať na pašu. A mám tam vlastne ten NBA podcast. Áno, ešte toto. A popri tom nejaké joby. Ale akože ešte teraz stand-upu som mal strašne veľa. Ja som mal reálne, že v apríli som mal... Nemal som tak, že za 20 dní, 27 dní som mal, že 15 vystúpení. Ty vole. A to bolo taká, že som bol každý týždeň v Košiciach a takto, že strašne na cestovanie to je náročné a potom vlastne, keď prídeš domov, tak chceš zdochnúť. Nič nerobiť, hej. Čiže potom už taký smutný. Ale v pohode, akože je to super, teším sa z toho, že akože je to dream. No však áno, a hlavne pán času svojho, to je také áno, áno, že to mega akože, vzácne. Hej, ale niektorí ľudia že si myslia, že čo však prídeš tam, dáš pár vtipov, hej, že ty kokzala, tam musíš nacestovať, dobre, ty musíš napísať, tam prísť a potom akože naozaj že vie to byť náročné. Ale akože keď stále... natrafíš ešte publiku s nejakým jokom, tak to musí tiež dobre. V poslednej dobe musím zaklopať, že celkom to ide fajn, že tí ľudia už sú podľa mňa aj viac, že po korone, čo sa stalo, že to je halu, že máme skoro stále vypredané one showky. To je cool. To je top. To je super. Kde máš teraz najbližšie niečo, čo sa ľudia môžu tešiť? No, teraz v stredu máme, že ITčkarské silné reči. Dík. To je dokonca vypredané, ešte to aj moderujem. Uh-huh. A zatiaľ, že nemám nič napísané. Mám napady, hej, ale akože ja vždycky takto, že 3 dní už si sadneš, už počas toho mesiacu si tak tie myšlenky ukladaš, že čo by si asi chcel a takto a potom si dáš sadneš tomu a musíš to nejak no, celé spísať. Dobre, toto ma vždycky zaujímalo pri stand-up komikoch. Jak vlastne ten... Ty normálne akože sa inšpiruješ tým, čo žiješ a to, z toho sa snažíš robiť nejaký joke alebo si povieš tému a okolo nej stávaš, vieš. No máme toto silné reči, majú tako, že tematické, že raz do mesiaca. No. Ale akože nie vždy to, že dodržím, hej, že to Jano Gordulíš hovoril, vieš, že máš tému, ja neviem, že náboženské silné reči. Že, vieš, že čo náboženstvo, máte to radi? Ani ja nie. Bol som na pošte, vieš, že ak, dá sa to tak odrbať. Ale akože teraz mám napríklad ITčkarské, že chcem niečo napísať na štýl, že som si uvedomil, akože ja o počítačoch viem toho málo, hej, že nie som vôbec nejak zdatný, ale kokos u nás doma som, že Steve Jobs, že môžem nosiť čierny rolák a takto, vieš, lebo vypadne Wi-Fi a že čo máme robiť, štartne, a že nechajte to na mňa. Ano. Vieš, že tam prídeš, čiže si úplný gad v tomto. Už tam počul ten N-word. Počul si ho tam? Dobre. No dobre, takže dobre, okej. Okay. A keď máš napríklad takú showku... ktorá je v podstate v úvodzovkách freestyle, že tam môžeš dať hociaký matroš, tak tam na čo sa spoliehaš, vieš? Ja vieš čo, dosť teraz čerpám, že z rodiny. No jasné. To je... Z rodiny, ale napríklad, čo sa nám stalo, že mal som nejaký beef s ľuďmi z hobby horsingu. Ježiš, najlepšie, však ale to je tá palica ti zmenila život. Kámo, presne, to sme si, to až minule som, ale to, že 3/4 roka sa to tiahňa, no som napísal set o tom a to je killer, to vždy si končím s tým show. To je tak popiči, ty vole, hobby horsing. Yes, thank you God, že sa toto stalo. Že, akože mne to je ľúto, to sú malé deti. Jasné, jasné. A oni to asi, že nechápem, čo je na tom vtipné. A že ty kokos, jak nechápeš. Neboj, vyrastieš, pozrieš sa z inej perspektívy na to a uvidíš, že je to fun. Ale akože super, robte to, deti. Jo, radšej, než by ste fetovali. Proste hráte sa s koníkom na palici, to je super. Tak, no, vieš. Čo? Podľa toho, čo vyskúšaš, ale... Počkaj. Akého hobby horsa? Ja som bol tý kokos, však to bolo, bol som na dobrom trhu, vieš. Aha. To Matej Adami komik hovorí, že dobrý trh, to je vlastne tam jediné, že čo majú je med, vieš, vždycky. A bol tam ten hobby horsing. Mm-hmm. A ja, že dobrý, že koľko stojí hobby horsa ženská, že 100 eur. A ja, že... Počkaj, tá palica stojí kilo? To normálne, že to oni to vyšijú a takto, hej, môžeš si kúpiť toho aha koníka. Že takto. A mali tam takú aj tú mrkvičku malú. Vieš, že pre tých koníkov, a že môžem si aspoň mrkvičku kúpiť, a nie, že tá je zadarmo ku tomu koníkovi, a že to asi nedám, akože až tak si to, možno, že si vyrobím vlastného obírsa. A s tým, keby si došiel na šovku, to je bolo... Volali ma, že poď si to vyskúšať, hej, že my sa budeme smiať na tebe a takto, a že jasné, ty vole, akože 40-ročný pičus, ty vole, ale 100-kilový, tam medzi nami zapichnutú tyčku, hej. Je dosť možné, že by ste sa smiali na tom. Koko, keby dal fakt na TikTok proste, ne, vieš, nejaký short alebo niečo, kde fakt to jazdí. Keby som mal normálne, že čas na to, ty vole, tak normálne, že napichne metlu a... A do toho by dal ten sound, počkaj, ho to mám uložený, to je tak skvelé, počkaj. To je super. To je tá baba, čo dala to video, ten dis pre všetkých. Vždy hovorí,
Veď je to len palica. Ako sa k tomu môžeš správať aj ku koňovi? Tá palica dokázala viac než ty. Tá palica mi pomohla aj schudnúť. Tá palica mi nepíše aspoň hejty ako ty. A keď nemôžem mať živého koňa, tak mám aspoň palicu. Tá palica je oveľa viac lepšia než ty. A má miliónovú cenu než ty. Vieš čo, najskôr sa pozri na seba a potom opisuj druhých. Ja robím len to, čo ma baví. Ja nemôžem za to, že ty si nebežíš za svojím snom. Nesváľaš. Nehopkáš. Ale že toto je všetko... OK, toto je všetko cool, však jasné, robte to, ale akože neberte nám právo sa... Robiť si z toho srandu. Akože ešte takto, ale na tom videu je normálne, že ten konej dáva pusu na hlavu, to ste si všimli na tom videu? Ja som mal najradšej, my sme si strašne fičali na jokoch okolo tohto s kamošmi a posielali sme si vždycky nejaké motivačné TikToky s touto tematikou a tam proste bolo jedno také video, kde... Počkaj, motivačná tematika... K hobby horsingu. Jo, a tam proste bola vy mi otvárate nový svet, chlapci. Že čajka normálne hovorila proste strašne príbej, že choďte si za svojím a tak bola na tom na tej tyčke a potom vždycky iba raz za čas odbočila, že Jessino Klídek. A pohľadka toho koňa, vieš? A ja mi na to tak ukážu, koko to robá. Ale kámo, to je super, že začneš tomu tak veriť. Jo, že roleplay, že si tak reálne to je roleplay, no jasné. Ale kilo za to, more za tú tyč, dyk. Tak budeš si aj sám vyrobiť. No a to tiež to už ti profesionáli ušili koňa. Apple. Aj keď si koňa ideš kúpiť, tak máš tie chovné, vieš, a také, vieš, čo vlastne na dostihoch, že si one pukne mu nôžka, tak ho zastrelia chudáka. To je náš najkrutejšia vec, aká môže byť dostihovým koňom byť. Ty vieš, proste cváľaš, a iba ti pukne niečo a ty že... A iba ten záber tam pred všetkým ešte... A myslíš, že taký to je nejaký hobby horsing ekvivalent, vieš? Že by zastrelil? Že to sa šutnúť tú palicu. Nemôžete udelať. Rovne, čo, ale nervko, vieš, nech to je stále akože hej, v tomto iba, ono. Zlami sa ti palica, tak musí zabiť. Vieš, a no je ten nervky, ten tupý ony, že keď to tak tum, iba. Aj, dobre. Bol si dobrý kvoň. Mali by sme robiť video, kde fakt ideme hobby horsovať, kámo. Ja by som no, akože do toho chcel ísť reálne a milé sme s Kubom mali teóriu s Lužinom, že čo ak by som to vyskúšal a čo ak by som bol fakt, že po piči. Že by si fakt našiel. Že by som fakt dosť dobrý. Že normálne, že by som bol King of Hobby Horse. Jak by si si dal meno teraz, vieš? Čo trendy by si dropol, jak by si sa volal? Keď si Hobby Horser, brutálny. Joey Horse. Joey Horse. Nie, akože nejaký Horst. Horst! Horst. Horst trendy. Horst šmucik. Ale no, takže bolo by to celkom fun. Alebo by som si vymyslel vlastnú kategóriu. A vyhral by som vlastne všetko, lebo nemyslím 40 si, že existuje... Plus. Človek ako ja, čo to no, robí. No predstav, že by si došiel na ten hobby horsing s reálnou hlavou kone. Ako? Reálnou hlavou kone, že by si došiel. Na palici. Na tú palicu. Je tu niekto v čete, kto hobby horsujete? Môžete mi k tomu niečo napísať, prosím vás? Alebo... Oni si dávajú také, pred každej svoj nick si dávajú nejaké FTS, alebo niečo v tom zmysle. To vôbec nie. Počkaj, možno henta, čo som teraz púšťal. Nie na ten hobby... Ne. No. Ha, nie, tak typek si z toho robil srandu, že tam dal kúsky. Aha, a oni si to nájde, že tam dávajú takéto tieto veci, že nejak, je to nejaká grupa ľudí. HKHT. Alebo vidím. Niečo také. Vidím. Dick, to jak funguje? Čo? Píme si alebo urobíme si svojich custom hobby horsov? Konečne dobré video. Dobre. To by som prišiel pomôcť, donesiem polystyren. Neviem na čo, ale vždy chcem niečo priniesť. Bo nejaké staré košele, nejaký merch. Typek, že ja si hobby hoňsujem. Tak áno, pokiaľ nie je hobby, tak potom... Fú. Už keď je to práca, už to nie je také potom. Ja, že by bola teraz taká istá sekta s autami, vieš? Že typci majú také tie malé autička, ale... No fakt, to mám v tom stand-upe, kamo, že, ne, že hobby Formula 1. Že, že sa postavíš na bežeckú dráhu s tanierom a že začneš... Vieš, že vtedy uznám hobby horsing, že je skutočný šport, ako neuznajú môj šport hobby Formula 1. Že to... Opäť helmy, všetko, vieš? No. No, teraz Roman je... No, GoPro. Jak ti to ide, bracho? Je tam výsledný, Roman, jak ide? Dík. Živtaži. Ale máš šiltovku, jak a je to teraz. Názor na kvapka od... Ja, tak dal som túto Teovi ochutnať kvapku. Si za? Si hydratovaný? Ako by byl na party a práve si rozíždiel. No, že som super. Na mraky. Výborné. A ja mám rád plechovku vo veci v plechovkách, takže vieme, to mi vždy predáš. Práve, takže dobré. Takže pivko si dávam jediné flaškové.
Ja napríklad, ja som zistil, ja som teraz piatok robil stream, že som legálne šoferoval pod vplyvom. Uh-huh. A ja som zistil, že ja pivko fakt nezvládnem. Ja som si dal dva pilznery a ja som už nemohol to cítiť v ústach vôbec. No, akože taký dobrý vychladený, ale tiež je skôr tak po športe. No, okej. Okay. Po hobby horsingu dobrom. Jedno horosené po koníkoch. A to ti dajú, ale hobby pivo. Takú mekú pičovinu, čo oni znetečujú. Kuik, kuik. Ty že, fakt, to by si si dala, že jo, díky moc fakt všetkým. Hobby pivo, ty koko. No, tak dal som toto a zistil som, že ja fakt radšej šotujem kokotiny. Lebo tam akože už... Že cítiš, že to otrpíš, ale iba chvíľu. To pivo som už potom fakt trpíš. No jasné. Jaj. No dobre, počkaj. Máme aj nejaké donaty a členov. No daj. Tomáš Hiner, 5 mesiacov člen. Čaute. Ďakujem. Čaute. Vyrekastuj ma. Dobre. Potom Black, nový člen. Áno. Kviki poslal 2 eurá. Kto je pre teba inšpirácia? No, daj. Pre mňa? Áno. Hospodin. Nie, akože... Hobby horsing. Hobby hospodin. No. Ako inšpiráciou, že pracovne alebo takto, čo sa týka komedy, tak Will Ferrell, strašne. Jasne. A Leslie Nielsen, to už asi tu málo kto bude vedieť. No, ja som ešte tam, že viem. Áno, a títo ľudia, a samozrejme aj Ricky Gervais, ale viac skôr ako čo sa týka writingu a takto ako stand-up. Čiže asi takto, keby tak v rýchlosti, čo by som si viel spomenul. Ale akože stand-up komik Bill Burr je pre mňa, Bill Burr, Jim Jeffries, to sú pre mňa. A mimo stand-up? Tak to som teraz vymenil, Will Ferrell, neviem, bol si tu? Že... Tak, ale tak to sú všetko akože mimo stand-up a mimo komedy, tak. Ja ako mimo komedy, hej? No taký nejaký tvoj role model, čo máš proste rád, vieš. Teraz má povedať, že mama, alebo tak, či... Neviem, hospodín zase. Nemáš nikoho nejakého, že máš... Ja počúvam neúspešný obsah, ja som počul posledné spomienky na mamu. Ja som nevidel, tam sa čo stalo. Čo sa urazila na mňa? Čo? Ja je to, nechajme tak. Čo? Ja teraz chcem vedieť. Mama sa na mňa nahnevala, že som na Veľký piatok jedol meso. Jaj, dobre, super. Proste maminy sa vedia nahnevať, no tak akože, no, ale v pohode. Že ale napríklad, že basketbal a tieto veci tam basket, nemá? No Kobe Bryant, jasné, to je one. Je tam? Nie, mamba mentality. Akože Kobe to je akože celkovo, akože basketbalista, aký bol človek aj všetko. One of the biggest men. A ty si taká basket hlava docela, že? Hej, čak ja som aj hrával basket dlho v Dolnom Kubíne, takže mám aj medaile doma. Fakt? Aj Sošku mám najlepší strelec z turnaja. Reálne? Vo Varšave. Najlepší košikáč turnaje. A, čiže takto mám, hej, aj taký turnaj padem. To bol kedysi tam tiež, All Star som bol. Čiže akože nebol som úplne zlý. Ty vole, to sú normálne, že dobré infošky. Ďakujem. Sám som si ich priniesol. sám si dal medailu. Dneska ich akurát tu nemám, tie trofeje. Takže normálne takto. Aj golf som vyhral, golfový turnaj. Multitalentovaný. Prvýkrát v živote som bol hrať golfový turnaj a to som bol s Pilsim a to bol, že akože dobrý hráč, mohol ísť s debilom. Uh-huh. Ja som dobrý, ktorý bol ktorý. Ja som bol debil, ale hneď prvý odpal, bo som v živote som dal na green a všetci, že čo, ty si aký dobrý. A už ostatné boli úplne, že celé zlé, ale Luko to všetko odpinkal za mňa, tak som doma mal oné trofej z golfového turnaja. Ty som aj športovec? Šport mám rád veľmi. Hráš ešte basket? Už chodím tak rekreačne hrávať basket a futbal občas. A čo ešte? Chodil som cvičiť, ale musím zase začať. My sa bavili akurát, no, že to je... Fú, že platíš si mesačne proste permanentku do fitka a nechudneš. Nie, čo chcú o teba, aby si ešte aj stravu dodržoval a pičoviny, akože ja to nemám čas, bracho. Za čo si to platím, aby som tam chodil? Než akože toto je fakt ťažké, ty vole. Akože pri tom životnom štýle, čo človek má, aj cestovačky, aj takto, vieš, potom dobrá akcia, dopadne, dáte si nejaké drinky a oné všetko, ty vole. Veľa seba zaprenia. No toto. Musím si dať nejaký cieľ, vieš, že keď sa mi toto podarí, tak... Mal by si skúsiť nejakú seniorskú ligu basketovú. Ne, je už ne. Ne, už tak hobby hosing. Hobby, to je akože OK, akože, aby som vôbec vedel zdvihnúť svoje telo. Aspoň centimeter. A tam tiež skáčeš. No, veď toto, že akože... Ale akože niektoré, akože ja si z toho robím srandu aj všetko, ale niektoré decka... Ja som vedel, že kto si že meter a pol vyskočí. No práve, že nové vyskočia svoju výšku. No. To je ako crazy. Však dobre, ale oni majú, že koľko, 15 kill, ty vole, vieš, že... Ale aj tak. Ja keď som bol v ich veku... Ešte palica. Ja by som nejaký podvod tam spravil, že si dám z pružinky do tenisiek. Vieš, že už by som tam chodil tý kokod, jak one, bocian. Kámo, čo ti je? To je rozcvičko od začiatku. No, tak, netreba podceniť žiadnu minútu prípravy.
No počkej, teraz si možno nahral nejakému biznis čavovi, čo teraz z toho robí metu. Ja. Čiže budeš mať hobby horsing a potom hobby horsing pro a musíš si kúpať takéto boty. Ty vole, hej. A budú drahé, lacné, barzáke, vieš, z miletičky budú verzie. Ale budú, ale deti to... budú máme len postele pružinové ničiť, že one budú vyberať. Ale možno by to bola pogotič. Pogotič s konskou hlavou, dick. Hobby horsing pro. Why not? Joj, nová Beriem. Meta. Predané. Ja to, do toho by som šiel možno aj radšej, ak do normálneho. Ale to už bude stať, že 2 kila. To už aj, to už troška inde. Ľudia sa ťa pýtajú, či si hráč hier? Kto mám otázku, Xbox alebo PlayStation? PlayStation. Správne. Štvorku, ale mám iba. Čo som si kúpil, keď otvorili Borimol, tak som tam nabehol a že ty vole, musím si niečo kúpiť. Vieš ten efekt, že... tak mali biele playko, štvorku nové a... Takže okej, okay, no tak zoberiem si toto. Ale hrával som väčšinou, ja som skôr ten športovec, čiže NBA ko FIFA som hrával. To nie je jeden z tých, čo každý rok si kúpi tú istú hru. Hej, ale už dlho som to nerobil. Potom som mal narodeniny a moji kamoši mi vždy na narodeniny dávali novú NBA ko a že kalani, už to nehral. Že... ale tak okej, okay, že zlaté, že si spomenú. A GTAčko som hral, Batmana som si kúpil Arkham. Ale akože moc nie. No si až taký hra, neponerdíme, nevadí. Nie, a môžeš sa ma spýtať, ja ti poviem, že neviem. Duke Nukem 3D som hrával na diskete ešte. Fú, sa mi zdá, či na CD-čku to bolo? Počkaj, 3D-čko, to, ne, to nie je... Nie, to už bolo na CD-čku. Hej. 3D-čko je ten klasický starý, čo normálne behaš prasce, strieľaš, FPS-ka. Hej. No, okay, okay, okay. Ale Kantera som chodil ohrávať do tých kaviarní ešte. Ja mám taký pocit, že každý na Slovensku v tom istom období chodieval. Hej, že? Tam sme mali vždycky typka, ktorý proste, že starý typek chodil to hrávať. A všetci mu dávali headshoty, on že ty máš cheaty, cez stenu ma vidíš, vieš, a že a niekam len si slabý. Vieš, potom týpek prišiel, ale vždy mu nožom ho, vieš, dopichal, keď zo zadu a to bolo strašne sra. Akože Irlo. Neviem, čo je Irlo. Akože v realite ho dopichal. A nie, aj, aha. Nie, dobre, ten bol slabší. Ja sa ešte učím stand-upom. V pohode, máš potenciál. A tak si si veľa Batmana dával, nie? Že aj komiksy a tak. Batmana, hej, hej, komiksy zbieram. Mám komiksy, tiež celkom si idem. Mm-hmm. Takže to mám takú zberateľskú. Akože teraz v poslednej dobe som to troška pribrzdil, lebo zbieram aj kartičky basketbalové. To som to človek by nepovedal, že som taký starý, ale že... A máš nejaké akože ohodnotené všetko toto? Vieš čo, teraz som posielal do Ameriky na Mint nejaké a mal som ruky kartu Klaya Thompsona. Asi... Mne to asi nič nepovie, nevieš, ale niekomu možno. Dobrý basketbalista, všetko, a mal som tu rookie card, ja som kúpil za nejakých 15 alebo 20 a desinu dostala. Dyk, takže nacenené dobre. Čiže myslím, že nejakých 200 môže mať. Dobre, tak to je dobrý kauf. A mám viacej takto, že som že poslal 5 kariet a reálne jednu, čo som si chcel nechať, tam mala sedmičku, ale akože to je v pohode. Mm-hmm. A normálne, že... 9 a 3 desiny som tam dostal. Mm-hmm. Čiže fakt, že celkom dobrá ruky karty. A to má PSA-ko, hej? Mm-hmm. Hej, do Ameriky, no ja sme to typek, čo taká komunita, čo sme, čo basketbal kartičky zbierame. Tak všetko, že dokopy, on to tam poslal, dáš mu peniaze, všetko vybavené. Ja teraz takto budem Pokémon kartičky riešiť. Hej. Fú, no ale dostať desinu je skoro insane. No. No, akože ja som bol prekvapený, že čiže bude 3 karty, že OK. No. To je ja som kúkal, oni PSA-ko je strašne prísne. Tam fakt máš minimálnu kokotinu. Videl si tie videá, kamo, to je fascinujúce, jak to robia. No je, všetko, je. Tí, tie lézry, jak to všetko pozrú. A jak to od teba chcú, aby si to poslal, lebo napríklad Pokémon kartičky, to mi teraz hovoril Jakub z Cardverzu, že ty to musíš dať normálne do klasického presvietného slívu, ale ešte to dá do takého top deckeru, čo je ale taký akože trošku väčší. A na ten slív musíš dať lepiacu pásku, aby to oni v podstate vybrali bez toho, aby sa toho dotkli, vieš? Hej, hej. A tak to musíš poslať. A kámo, ja teraz idem poslať asi 10 alebo 15 kariet, ty kokos, okay. Tak som zvedavý, že čo? To je super. Mm. Ty vole, akože je to, ja som kedy si zbral kartičky basketbalistov a teraz som sa k tomu vrátil, že to je fakt, že deal a potom one... Teraz som si kúpil kartičku baseballovú Mickey Mantle, taký typek. Mm-hmm. Reprint zo 63. čo 67. robili v 86. Tak takú kartičku som si dal tak pekne doma. Mm-hmm. Ale to bolo insane, keď som bol v New Yorku a v tom taký ten obchod OG, obchod kartiček a som prišiel tam nejaká limitka Kobeho podpísaná, že koľko to stojí, že sa nepýtajte. Zbytočne sa rozčulite, ale bolo to, že tisíce. Čiže... Možno desiatky tisícov určite, no. Aj viac možno. Však one, však niektoré tie karta Luka Dončiča sa predala tývole za 5 mega, nejaká rookie kart. To sú šialené sumy už, akože... No. Len ten trh teraz ide nižšie.
v niektorých hračoch. No napríklad pri Pokémonu, ja som robil videjko teraz, že prečo majú taký hype, prečo také drahé, tak sa predal teda ten oný Logan Paul, robil vlastne transakciu za 5,7 či 5,2 milióna dolárov. Však on mal ten... No, to je, tá je tá karta, to je tá karta. No, to viem, že vtedy som zistil, že čo, že Pokémony, lebo my sme to kedysi tiež som to na... Strednej sme to zbierali a hrali proti sebe tie kartičky, hej, že normálne sme to mali ako hracie karty, nie ako, že teraz, keď ja, to máš no, fakt... presne, no. Človek si povie, že ty kokos, čak som mal nejaké fakt dobré karty, ale ne. Treba nájsť. Som videl video, ty bol týpek v Amerike, v tom Targete, našiel normálne, že ako máš všetky tie police, a otvoril, že police, a zo spodu, a boli tam zapadané karty, že kokos, že 15 rok ročné balíky, a že môžem si ich kúpiť, týpek, hej, že zoberte si to, že nás to nezaujíma, že... Dobre. Tak to typek, že odhrňal nábytok doma a mal tam proste ešte zabalené base sety staré. Oh. Že úplne tá prvá edícia z 96. Okay. A tieto base karty sú v Pokémonoch vzácne? No ja som teraz, to som robil tiež na tom videu, ja som teraz kúpil 3 base sety a oni sa ešte aj rozdielujú, že či sú navážené, že či sú ťažšie alebo ľahšie. Tie ťažšie sú drahšie, lebo... To som počul, že to sa dá odrbávať, áno, to je škoda. Áno, no ale to, ono, to už tá komunita vie a oni sa aj predávajú drahšie, tie ťažšie. Okay. No a jeden ten pack ťažší stal 9 kg proste. OK, čo ti šíbe. No. Si predstav, že teraz vlastne, že kedy si že nabiehne k policii ako tebe, no čo to tam vážite? Prisám, že kartičky. Fak, ak bude to znieť divne, pane. Opäť tí feťaci sú nejakí divní, oni kartičky teraz riešia furt. Tyle, nová droga v uliciach. No akurát, niektorý teraz ten set, že vykradol ten týpek. Proste bola nejaká továreň, kde sa robili Pokémon karty. Jo, áno, viem, ktorý. No, ale že bola nejaká séria v tých Pokémon kartičiek, že to máš vždy každý 3 mesiace máš novú sériu, kde sú nové karty. Aha. A bola jedna séria, kde bolo strašne málo vzácnych kariet. A teraz o 2 roky bol nejaký Pokémon kon a prišiel tam týpek a prišiel z tej série, že mal 100 jedného, 200 z druhého a všetky tie karty, ktoré neboli dostupné. A zistili, že ten týpek bol ten týpek, čo robil na továrni. A proste, ako to tam balil, tak si odkladal. Tak jak sprostý musíš byť, ty vole? Tak to je som aj, že predával nejaký cez eBay, alebo... No jasne, aby čo... nikto nikdy nevedel. A čavo dojde na konca pochváliť. Hej, hej, odkiaľ ich máš? Tajomstvo? Hej, hej, možno som kúpil, možno som našiel. Hej, do piči. No. Hej, našiel som na zemi, to je najlepšia výhovorka, to vždycky ustojí o policii. Áno. Bianka Ďurtová nám posiela 2 eurá a pýta sa, ako si sa spoznal s Pilsim. S Pilsim? S Lukom sa poznáme, ty kokos, strašne veľa rokov. Super, to je vyše, nie, že to je taký úvod do problematiky, som vás zaujímal, čiže áno. Čiže 2 roky, ale nie je sranda. No. 10-15 rokov, ja ani neviem, ako sme sa spoznali, ty vole. Len tak, myslím, že mal vtedy priateľku, ktorou som sa, sme sa poznali a potom ona akože raz prišla s ním a tak sme sa nejak zoznamili strašne veľa rokov a potom repovať začal, vlastne ja som bol ten, čo mal repovať prvý. Ale ja som začal robiť jebnuté videá a on začal si písať tracky a takto a zrazu, že urobil prvú pesničku, hneď to bol hit, takže on je zvyšok je história. A bol si taký, že... Nie, v pohode, doprial som mu to, lebo ja som akože, ja by som... On má fakt akože veľký talent na tú hudbu a sluch a všetko, aj je to makač, čiže ja vôbec nie som v tomto štýle. Ja vždycky, keď niečo vážne robím, tak mne vždy proste pičoviny idú hlavu, ako z toho spraviť niečo smiešné alebo nejakú sprostosť. Ja takú chorobu. No. To je proste, nemôžem sa sústrediť. Si predstav, že ja som bol právnik tý kokos 5 rokov, však to je... šlo hlava vybuchnúť. Ty by si bol dobrý právnik, keby sa niečo fakt rieši vážne, že nové vražda, niečo a je tam tá rodina smutná, všetko v piči a on by robil joky okolo. Už som si ich dal rozveseliť. Stal som vás rozveseliť a že... Ale ono sa to rád nestalo včera. By sa prišiel, že potiahni mi prst, vieš? Obžalovaný vstante a potiahnite mi prst. To píče. Vyzývam vás. A tam tá rodina. Že, čo je to dobrý trik? Klasik, žiť to klasika. Máme v rodine takého právnika. Nie, toho nie. Toho nie. Dobre, nech vám štát prideli. Dobre, takže s Pilsim sa poznáte dlho. No dobre, počúvaj, ja tu tak mám... Mal som tu také, akože, že narýchlo som to chcel dať v rámci tohoto Xbox a PlayStation a potom, že iPhone alebo Android a tak ďalej. Čiže poď. iPhone alebo Android? iPhone. Dobre. Stand-up comedy alebo comedy interview? Stand-up. Stand-up, OK. Hokej alebo futbal? Futbal. OK. A futbal alebo basketbal? Basket. Dobre. A Moma alebo Momo? Momo není aj taká strašidelná, ona je nejaká YouTube-ová? Je.
No, tak asi to. Dobre, okej. Okay. To bolo iba také rýchle, potom hey, ešte hey, hey. Ďalšie, neboj sa. Dobre, ja som tu nak chcel dať jednu takú sekciu, že pojeme sa spýtať ChatGPT, nech nám dá nejaké dobré joke-y a hodnotíš mi známkou ten joke. Aha, okej. Okay. Dobre? ChatGPT, to je iná strašná sranda, akože to nebezpečné obsahu. Ani nie, lebo máme Franka, ktorý vždycky všetky novinky povie mi. Aha. Čiže ja ešte počkám, kým sa to vyvinie. A tak ono to je teraz celkom ako dosť usable. Dáva to niekedy, že úplne, že fakt také vtipy, ktoré sú. Sme stand-up tiež si tam skúšali dať napísať, čiže ale bolo to celkom funny. No počkaj, musím sa tu do toho nejako dostať. Tam sa musím aj zaregistrovať a tak. Stačí ti tam dať Gmail. Hej? Že akože keď už máš Gmail okay. účet, tak už pohoda. Tak potom fajn, lebo som myslel, že to je zase nejaké komplikovanejšie. Nie, práve, že úplne simple. Try ChatGPT, ja si tam teraz dám môj Gmail a som hneď tam ready. Ja napríklad som robil scenár teraz na to Pokémon video, a proste okay. hľadal som o histórii celých Pokémonov, proste články nice. A veci a to proste má až 20 PDF-kovú pičovinu. Mm-hmm. A ja že urob mi z toho, prosím ťa, výcuc. A proste mi to zhrnul, veš, hej. Na toto je to podľa. To teraz fajn. Damian, akože syn, on pozeráva teraz Pokémonov rozprávky. Mm-hmm. A že spoložiaci zbierajú kartičky Pokémonov, ale ja to nikdy nebudem. A že no, dáme tomu rok, alebo tak chvíľku mm-hmm. a bude určite on Bakugany má rád. Bakugany? To sú také loptičky, čo hodíš a sú z toho také draci alebo také niečo. Ty vieš, čo to je? Tak to v živote som neriešil. Už si starý, bracho. To si nečaká. No to Beyblady. Aha. Hej. Tak to už neviete, čo vymysleť. A hádžeš to a vymyslel som vlastné pravidla, nechcel som mi to študovať, takže hráme tak. Dobre, nice. Dám tam, že povedz mi vtip o hobby horsingu. Mhm. Fúha. Ja viem aj históriu hobby prečo horsingu. Prečo sa ho... Vieš? Čítal som si o tom, ale... Ono myslí, že to aj vzniklo, ten hobby horsing, vďaka tomu, že ten typek nejaký sa nudila, že má takto koníka. Uh-huh. A to hobby... je vlastne tam vzniklo celkovo ako hobby mm-hmm. slovo, tak myslím, že pri hobby horsingu vlastne bolo úplne že jedno z prvých, keď to fakt? Vzniklo. Nie som si 100% istý, aha. lebo som si naraz pozeral aj históriu bidetu, takže teraz neviem, či hobby horsing a bidet sa mi nejak nemilia, ale to je jedno. Mm-hmm. Sú to zaujímavé veci. Tak čeknite to chat, prosím vás. Dobre, mám tu tak, že no? jeden vtip o hobby horsingu. Prečo sa hobby horsing neuskutočňuje v cirkuse? Pretože koňom sa zdalo, že je to príliš celkom nevyzreté. To je taká za mňa peťka, solidná. Príliš celkom nevyzreté? Nechápam. Peťka, akože to je ako škole? To je, hej. To by som dal ono, opakovať ročník. Dobre, o čom dáme ešte vtip? Nech nám povie ChatGPT. Celkovo o koňoch. Dobre. Nedaj, vysvetli mi kone. To je moja Joe Trendy Show otázka. Čakaj, to má byť vtip? Chápeš? Ja, aha, dobre, tak počkaj. Povedz mi vtip o koňoch. Môžeme sa to potom spýtať, že ako vznikol hobby horsing. No. Povedz mi vtip o koňoch. No daj. Tu máš jeden vtip o koňoch. Prečo sa koňom nepáči matematika? Pretože majú tendenciu sedieť priamo vedľa grafu. Kámo, čo to kurva je? Ono to nechápe. Humor. Ty vole. Možno, že je to také deep, kámo, že teraz niektorí ľudia... Ja, no. Tí ľudia, čo majú 120 IQ plusy, robia, že ty koko, nejaký dobrý. Konečne dobrá nedela. Dobre, počkaj. Ako vznikol hobby horsing? Schválne. Nie sa to, že si to v nejakom storočí nechal vyrezávať nejaký tento, nejaké decko. Počkaj, inšpirácia jazdu na koni. Srušný prehľad. Mnoho ľudí miluje jazdu na koni, neviem čo všetko. Online komunita, ale ja chcem históriu, ty pes. Vznik hobby horsingu. V priebehu času sa ľudia začali vytvárať vlastné hobby koníky. Drevené hlavy koní pripevnené na tyči s rukoveťou, ktoré si mohli nosiť so sebou a jazdiť na nich. Tieto koníky boli zdobené rôznymi farebnými mašľami, prívieskami a inými ozdobami. Ľudia začali organizovať stretnutie a súťaže, kde sa mohli zúčastniť so svojimi hobby koní. Vo Fínsku to myslím, že vzniklo. Aha, tak ja som o bidete hovoril. Dobre, to je iné. Ale... Alebo ja keď robím stand-up, tak chcem si aj urobiť nejaké možno, že niekedy ti nejaké veci dajú. Mm-hmm. Čiže... A Fíni, myslím, že tam tie severské krajiny sú z toho úplne. Oni sú takí. Aj kvôli tej zime, že ako keby nemohli... Chápem, okej. Okay, nemohli zimné kone. Prekažkové drahy, štýlové ukážky, ďalšie súťaže. Hobby horsing sa postupne rozširoval a získaval popularitu nie v komunite nadšencov kone, ale aj v širšej verejnosti. Organizujeme sa... Dobre, ale nie je to, že odkiaľ pochádza. Tak dáme, že odkiaľ pochádza hobby horsing. To musí byť Fínsko. Hobby horsing pochádza z Fínska, máš pravdu. Začal sa formovať v koncom 20. storočia. Fínsky názov pre hobby horsing je
Kepie Hoven. Kopa Hoven? Reálne. Čo doslova znamená drevený koník. Hobby horsing sa postupne rozšíril z Fínska do ďalších krajín, ako napríklad Švédsko, Norsko, Dánsko a Estonsko. Všetci tam hore, tak vám jebalo z koní drevených. No títo one zamrznuté mozgy, vieš, a one... True. Idú. Dali všetko do IKEA guličiek a už nemali na čom jazdiť. Také to nehodné vtipy, toto je fakt. Akože... A tak tie guličky sú fakt dobré. Ja ich super, ja si ich kúpujem, tam normálne tie mrazené. Mm. Výborné. Najlepšia vec. Neskôr sa jeho popularita rozšírila do Európy a do zvyšku sveta. Internet a sociálne médiá majú veľký vplyv na šírenie hobby horsingu. Videá, fotografie, spodujatí a súťaži sa začali šíriť online, čo prilkalo viac ľudí. Ach jaj. No, a teraz sme tu, kde decka útočia na Joe'a Trendyho za to, že si robí srandu z hobby horsingu. Hej, akože to je neuveriteľné. Čo ani zasmieť sa nemôže. A pritom akože ja ich všetko rešpektujem, všetko super, že držím palce, však paráda. Je dobré, že ti majú nejaké hobby. Ale... Well no však zasmieme sa. No však jasné, treba mať joky. Ja podľa, toto sa mi nelúbi, že keď proste niekto chce strašne niečo obhajiť, že má to byť akože relevantné a super, tak nezobere k tomu joke, vieš. To je proste, ja mám raz slovenských reperov, kámo, keď niekto, že niekto, že akože mám piči vaše hejty. A vieš prečo? Lebo táto no, vec, no. ako elaborátor. Je, ja, že... je to ináč jedno, ale už ho to. A ty, super. Že okej, dva dní bude to riešiť. No. Počkaj, ja som si toto zavrel. Dobre, otvorím si toto. No, okej. Okay. Ináč už sme 3/4 hodinu. Mal si s niekým spor z rapovej, rapovej rodiny okrem Franta? Asi nie. Mega je mi, čo si písal. Ale akože v pohode pokecali sme a one. Oni tiež nepochopili joke. Uh-huh. Ale to je akože v pohode a... Neviem, no, Simonka je skôr na toto, tým s rytmusom, čo si mala, ale to tiež už dávno, to už... A sleduješ ešte ten rap ako v súčasnosti? Vieš čo, Boy Wonder, viem, že teraz vydal album, opäť super, akože on je vynikajúci rapper a Československo, tak ja mám rád skôr do OG James Cole, super krút, na tých som vyrastal, to je pre mňa najlepšie, čo asi on môže byť. A tých nových, neviem, iba keď na mňa niečo príde, ja som už fakt akože, asi je to pravda, že čím je človek starší, tak už ako keby, že novšie veci sa mu nechce objavovať, alebo akože, alebo už máš nejak špecifikovaný ten štýl. A tých nových až tak neberiem. Ale akože snažím sa vypočuť, aspoň dať tomu nejakú šancu, aj keď preskipovať, aj však samej tiež akože v pohode. Luko akože pil si, keď vydá album a tak to si vypočujem, ale už je toho podľa mňa tak veľa a už to ani nestíham. Je ťažké nájsť niečo, čo je také je to čoraz, iné a zaujímavé a fresh. Áno, no, presne tak, preto mám radšej skôr z Ameriky, vieš, Tyler z Ameriky. Tyler, The Creator a títo oni hráči, však to je vždycky super. Jo, je teraz pravda, že sa to strašne všetko zlieva do jedného, vieš? Že je to, lebo... Podobne, no, všetci. Ale to máš akože, není to len hudba, aj neviem, nechcem sa nikoho dotknúť, ale keď už mám tú možnosť, tak Instagramové reelsy, keď si vezmeš akože tie vtipné, ty kokos, ja neviem, prečo je to všetko, že z Ameriky... Na jedno kopiku. A z Ameriky ujebané. Ty normálne, že vidíš, ty kokos, nechápem ani meme stránky, že prečo vlastne prekladajú americké memečka na slovenské. Že čest výnimkám samozrejme, lebo sú aj akože very funny guys, ale akože tie najväčšie, že, kokos, že preklady robia. A, sa im nechce vymýšľať, veš. A veľa akože som videl aj týchto, že vlastne robia typci, že, no, že vidíš americké nejaké reelsko a oni ho do slovenčiny dajú, že... No jasné, to tu najviac fičí teraz. Ale ja to nechápem, že necítiš sa kokotná, že vieš, lebo akože tí ľudia aj ostatní majú internet, nielen ty, a oni si to akože vedia pozrieť. Tak ako u nás, buďme k sebe úprimní, CZSK sú ľudia leniví si dohľadať zdroje vždy. To je pravda. Chápeš, hej, akože... To na to úplne jebú všetci. Ani ich neoznačujú, že, čiže to je tak. Mm. Hej, ale akože to mi je celkom zaujímavý taký trend, že... Nice. Ujebávaš proste veci, že od slova do slova ty kokos prepísané. No a však čo už, keď to tak cítiš. Keď to ľudí baví, tak bohužiaľ. No dobre, počkaj, ja som tu niečo mal a ste mi do toho, ne, ako toto, toto. Sme už, skoro to bude už hodinka, čo sme takto ináč. To je vždycky tak strašne tá prvá hodinka, ľudia k blázon. Počkaj, mal som tu ešte niečo. Teda ťa poviem, Black poslal 20 eur, dlho očakovaný reka so super ľuďmi, Krenky posiela 10 eur, pozdravujem chlapci, Roman je pán. Super. Yes. A Bianca poslala 2 eur. Ty si istý, že teba myslí? Myslím nejakého kamoša, vieš? Roman Pomajbo. Skvelý hrec. Roman Pomajbo. Fú.
Koľko ste mi bol aký na podcastu? Vy ste svine obidvaja. Však nie, máš si to obhajiť, že nie? Určite nie, myslím. Nie, ja potom to si zoberiem svoju palicu a pôjdem domov. O, tá palica ti nepovie. Ale tá palica je viac, jak my. Tá palica je ani ku mne kokot. Jaj, no dobre, tak počkaj, tak keď sme to takto rozbehli, tak poďme sa pozrieť, čo píšu ľudia. Ľudia ti dali otázky aj v komunite a môžete aj teraz v čete, kto tam je, môžete sa pýtať. Alebo po francúzsky šat. Je to fakt po francúzsky šat? Čo ja viem, ale znie to tak, francúzsky. Selol si ma dosť. Kokos, jak ma ojebal. Super. No dobre, máme tu nejak otázky na teba, ktoré sa pýtajú ľudia. Aký je, no, tunak sa pýta Barbara, aký je pocit, že ťa všetci berú ako muža od Simony, přítele Snowbence Simony a ne ako Joea Trendyho? Že či máš s týmto nejaký spor, alebo... Mám na to super joky, super sety, no, kámo. Je to munícia ďalšia. Je to super, akože nie vôbec, čak Simonka je mega šikovná, akože divné, nepriamné, fakt, že unikát na tej scéne, že ona teraz má tú tour, to je neuveriteľné 50 zastávok po Československu, všetko vypredané, ty vole... To je insane. Aj dvojaky, vieš, že akože to je fakt, že fantázia. Ona na tom Vojo mala špeciál, tam... Boli z toho úplne, že čo tebe také číslo sme nečakali za prvý deň, vieš, že ty ako fakt, že je to fenomén. Čiže akože... Ona robí super, ja som ju prvýkrát som ju videl, tuším, na Grape a dávno, možno 2018, možno, alebo nejak. A prvýkrát som ju tam videl a odtedy fakt proste si vždycky poviem, že keď ju niekde môžem si pustiť niečo, čo proste urobila, tak som hej. Ako je to super, že aj má akože tú výhodu, že nemáme veľa ženských komičiek na Slovensku, ale akože fakt, že vtipná, tie joky má dobré a takto, a čiže klobúk dolu, čiže môžem len dopriať a však zarába, takže... Takže ty si rád. Ja som spokojný. Dobre. Aha. Maja ti tu dala otázku. Chcela by som vedieť odpoveď na otázku, ktorú Joe Trendy sám položil. Ak ideš spať živý, môžeš sa zobudiť mŕtvy? To je scary movie. To je scary movie, presne. Hej, to je geniálne. Keď je to vonku, je to Krisa, a keď je vnúka, je to... Ja som žiadnu Krisu, teda Krisu vevnitř nevidia, pretože je s ním iš, vole. Hej. To je ináč veľmi dobrá epizóda Scary Movie 3. Jo, a to robili tí tipci, ktorí robili Airplane a Naked Gun, Bláznivá strela z Leslie Nielsenom a týchto, vieš. Bo prvé dvojky, jednotku, dvojku Scary Movie robili bratia Vensovci, tí oni, taká celá rodina Vensovci. A toto už zobrali títo. No ja si cíti ten jumble, keď si fakt pustíš tú jednotku, dvojku a dáš trojku, je úplne iný, úplne inak ten film. A vlastne ten týpek, čo hral v trojke, ten Simon Rex, toho repera a takto, tak on potom začal repovať Dirt Nasty a fakt, že celkom funny veci vydáva, že veľakrát aj albumy mám nejaké jeho doma, parádny. Nice. Ja som chcel vždycky ten album, čo bol v dvojke, ten vianočný, ale ten bol... Jaj. Nevadí. Dobre, potom sa tu pýtajú ľudia väčšinou aj veci, čo sme v podstate odpovedali rozhovorom, takže to trošku poskrolujem. Aké to bolo zarobiť svoje prvé peniaze zo stand-upu? Nebolo to veľa peniazy. Ale tešil si sa. Ale super, jasné, akože že to je ako keby to ti dá už ten, že now it's official. Mm-hmm. Čiže super, akože jasné. No, není zle dostať za hociakú prácu peniaze. Ako to je vždycky potešie. Aj 50 eur, keby som dostal za to, že som... Dobre, nič, mal som k tomu joke, ale nechcem ho rozvíjať. No, ty si predtým normálne, akože aj v tom rádiu a tak ďalej, normálne proste práca všetko. Tam som nemal peniaze v rádiu. To bolo iba just for fun. Aha, okay. Čiže preto som vlastne, vidíš, asi aj musel už ukončiť, lebo mal som iné pracovnejšie povinnosti. No dobré, tak keď si ešte nerobil stand-up veci, tak čo si robil, aby si sa uživil? Ja som vyštudované právo normálne. Rok a pol som bol advokátsky koncipient a potom 3,5 roka som bol na úrade pre verejné obstarávanie, hlavný štátny radca. Kedy si povedal, že hej, idem jokovať za peniaze? Vieš čo, začal som si len tak, Instagram bol vtedy a Facebook a potom môj kamoš povedal, že či nechcem skúsiť ísť do agentúry robiť. Alebo mňa to už ubíjalo, toto už bolo hrozné. Už som tam open mic, myslím, že začínal a mňa to právo proste nebavilo. Hej, nové zákony študovať a takto stále... Nebol som na to stavený, tak som robil v PR agentúre chvíľu, rok. Potom som išiel do digitálnej agentúry, že copywriter a idea maker a takéto veci som robil. A potom som Silné reči začal robiť akože marketing pre Silné reči. A YouTube som im robil, Instagramy, všetko. Takto som sa o to staral a už aj ten stand-up sa celkom rozbil, tak som si povedal, že však risknem to. Nemám ešte nejaké záväzky dôležité, čiže oné, a vyšlo to. Čiže super. Čiže takto si povedal, že
radšej pôjdeš robiť to, čo ťa baví, než to, čo by bolo potenciálne zárobkovo možno nejako. No a istota, hej, možno, že dá sa povedať. Len akože tam sa nemáš kde pohnúť, hej. Tuto akože fakt naozaj, že to je výsledok, že ako makáš, tak dostaneš, pravda, za to budeš ohodnotený. Pravda, pravda. Čiže, vieš, tam by si mohol byť, neviem, najlepší, aký chceš a čo dostaneš v tabuľkový plat. Asi. A tak možno, keď si bol nejaký súkromný. To ja zasa hlavne cyklujem toho, ty kokos. No, toto nie, to sa ti nechce. Radšej takto, no. Je to väčší fan. A právo si šiel študovať z vlastnej iniciatívy, či nejako z rodiny? V rodine máme one právnické praxe, čiže viacme, to je škola, na ktorú chceš ísť. Nechcem ísť. Chceš? Hej, chceš. To som ísť na FTVŠM, som bol taký, že nejaký manažér, ako keby športový a takéto veci, ale som rád, že... Že si toto nedal, aj? Nie, asi nebolo by to úplne až taký fan ako toto. Mm-hmm. No bol dobré, a potom musel byť ale aj doma nejaký fight okolo toho, nie? Keď si, vieš čo? Si práve, že som sa myslel, že mamina povedal, že vieš čo, že okej, keď to chceš, sama v tom práve neviem, ako dlho robí a vie proste, ako do sraček to ide. A takto, čiže ma skôr, že podporila. Že, čiže to bolo fakt dosť super. A títo študujúci právnici teraz v tom čete, že... What? Jak ako? Nie, akože... Klobúk dole, ak idete právo študovať, akože pokiaľ nemáte nejaké rodinné zázemie, takto. Ale akože samozrejme šikovní sa nestratia, ale mám pocit, že je toho strašne veľa, no. Že nejak sa tak presadiť. No áno, no. Takže ale nebuďte demotivovaní, vy čo študujete právo, choďte do toho. No akože, ak už je neskoro, tak nič. Ale tak vidíte, môžete od toho odbočiť. Fakt, že mám veľa spolužiakov, ktorí tiež skončili školu ako ja, úplne, že iné veci robia. Čiže nikdy nie je skoro. Ľudia stále... Aj Roman Juraško, čo Teleráno moderuje, je vyštudovaný právnik, ak vám to pomôže. Môžete stávať o 4. ráno. Môžete stávať o 4. ráno aj stancovať do Markízy o 6. No tak super. No čo zdával Roman? Že ľudia v čete stále spomínajú Las Vegas a zážitok. Ja ty máš nejaký zážitok z Las Vegas? Hej, ale nikdy sa nebude publikovať. Ja, to nejaké... Boli sme z Las Vegas aj s Pilsim, aj takto sme tam boli vtedy na tripe, sme boli 3 týždne v Amerike, Kalifornia, Las Vegas, z Las Vegas do New Yorku a Las Vegas, akože to bolo hrozné, to bolo depresie potom niekoľko dní. Mal som taký malinký sníček detský, že pojem do Las Vegas, ale nejak mi to kazíš. A čo sa tam stalo? Či nechceš povedať? Nič, no keď si v Las Vegas, tak fakt, že všetkým začne jebať šielenie. No je, že rulety, one, všetko, nevieš, kde chodíš, strip kluby a tak. A... Na to, že si právnik, celkom divné. No, počkaj. mal som tu aj takú otázku, že takú viac pre nerdov, čo sú väčšinou naši akože diváci. No tak daj. A že tvoja najblúbenejšia videohra ever, čo si hral. Lebo povedal si, že nejaké si hral, aj máš plejko a tak ďalej. Futbolový manažer, ale nie. To bola akcia. Nie, GTAčko ma bavilo. Len jediné, to ma nebavilo GTAčko, že šoférovať neviem proste vôbec. Tam narážaš stále, chceš niekomu uniknúť, hneď do prvého stĺpu najbež. A tom som vôbec, že nikdy nebol dobrý. Ale no asi tie NBA-ka a takéto, že dáš si svojho hráča, buduješ tú kariéru, lebo fakt tie mody, čo sú tam, že už si vieš fakt, že úplne sám celú som kariéru spraviť. Som nikdy nehral NBA-ku práve. Nie? To je celkom fun. Aj FIFA, ale akože FIFA, že vraj už je stále taká istá. No je, tak ako reálne tam pridáva iba, že sa potia tí hráči už teraz. Hej. Čo to kurva? Zdraže, nie je už taký moc spotený. To už ste zase troška prehnali. Ja nechápem, kde chcú ešte v podstate tú FIFU dávať ďalej. Celkovo športové hry, vieš, že to musí mať nejaký proste... No jediné asi zostaví sa tam menia, alebo čo. No hej, vie to, ale vieš, že proste prečo každý rok máš dať 60 eur za tú hru, teraz už 70 do piči. Keď je to reálne furt o tom istom. Tak sú takí asi ľudia, že ktorých to niekde baví, ale akože hej, no. A k tomu GTAčku, teraz sme, to mi posiela Vidrel, shoutout. Aby nejaké nové, nie? No, že jak sa rieši tá šestka a tak všetko možné líkuje, tak tam vlastne líkuje veci, že keď urobíš autonehodu, tak môžeš v celom tom meste spôsobiť zápchu normálnu. Akože fakt, že to je super reagovať na to, čo všetko robíš. To je mega. A že bude tam aj taký crime systém, že ty napríklad zabiješ civilistu a tam normálne dojdú policajti, pokiaľ si nemal nejakú masku na ksichte alebo niečo, tak a niekto si ťa zapamätal, tak ťa nabonzujú policajtom. Ne, a že normálne vyšetrovanie okolo toho všetkého. A tam Tekaši bude behať, vieš, že sničovať. Že tam bola fakt nejakého postava fejková, vieš. 7-4. Snitcher. To piči. No a že fakt, že to má byť heavy. A hlavne, že vraj sa už má robiť to. Ja neviem, či Red Dead Redemption si asi nehral, že? Nie, ale nebol to aj film náhodou spravený to z toho? Neviem, či má, nie. Alebo má byť len film z toho spravený? Nepočul alebo toho. Niekto hovoril, že by chcel, neviem. To by chcel asi každý.
ale tam máš proste, tam napríklad nemáš taký inventár jak GTA, však, že dáš si aj RPGčko do bundy a toto, tam proste nosíš polku zbraní na koni a musíš si ich vždycky dať z neho dole. Hobby horse. No ale ide sa riešiť, že v GTA 6 by to malo tak fungovať v autách, že ty nebudeš môcť... Yes, ale to je top, to práve, ako že... Ako je, ale to je tá sranda trošku odíde z toho, ne? Ja, že už je moc realistické, že by to bolo. To máš pravdu asi. Sa na to tak teda zamyslím, pozriem. Ale tak čo už. Ale je to cool, že proste musíš si fakt do kufra auta dať ganu a všetky tieto kokotiny, akože môže to byť halus, ale ne, či to není moc. Čo myslíš, Roman? Čo sa stalo? A tak to sa nedá odzumovať. Ja som tam dal pevné sklo. Tak si skončil. Tak som kokot. Tak toto potom na budúce vymením. Nebuď na seba taký. Za kúkom mi dojde voda. Však tu je ešte druhé. Máš ono ešte jedno takéto. No. To je super. Lakers farby. No som ti nachystal. Ďakujem. Môžem si dať túto teraz? Jasné. Yes. Kúdne. Tak oni sú viac menej rovnaké. Hej. No. Je to čistá voda. To je vlastne presne, že reklama na rasizmus. Vo vnútri sme všetci rovnakí. Není to reklama na rasizmus, antirasizmus som myslel. No, že tak radšej. Ako si mal najtrapnejšiu chvíľku na pódiu, sa pýta Štepán. Posral som sa. Ale nie. Ale... Koľko ty si sa fakt. Nie, toto si naš kávo, to sú tie otázky. Veselá historka z vystúpenia. Vieš, že... Nemáš nič, čo ti tak utkalo v pamäti, že fakt bolo hrozné? Že si dal nejaký joke a nikto sa nesmal, neviem, vieš? Sú také, že nejaký joke mi napadol na pódium, že čo ti šibe, toto bude dobré a že nevyšlo to. Akože väčšinou asi takto. Mm-hmm. No a čo robíš v takej situácii? Iba proste jebeš nič, na to, ideš ďalej? Musíš sa, ne. Ale vieš čo, teraz som nedávno mal firemku, marketingovica a to bolo ty kokos. To sú, akože to nie je trapas, ale to je hrozné, lebo teba počúva, že koľko ľudí tam je, vieš, a všetci rozprávajú so sebou sa chlastu a tak to vôbec ťa nepočúvajú. No, tak to je a to je najhoršie, koľko je tieto vystúpenia a to sú tie firemkové peniaze, preto za firemky bereme viac, lebo to sú akože čisto, že iba rozmýšľaš, čo si kúpiš za tie peniaze a ideš preč. Čiže to sú skôr také trápiace veci, by som to nazval. Väčšinou tí ľudia, čo idú na stand-up, tak už v tejto dobe. Ale niekedy je taký, že type, ktorý sa nesmeje, a už som si teraz vychytával a celkom sa mi s nimi rozprával, že pokiaľ sa ho nerozosmejem, tak akože on... Benchmark, hej. Hej, ale stalo sa mi koľko jasné v Prešove, že no, a taký pán tam bol takto. A ja mu hovorím, že o, čo pane, že nejdete sa dneska smiať? On taký stál, že ne, a že viem, čo si hovoríte, o, tento kokot ma nemá šancu rozosmiať a takto. A on, že čiže čo, ste nahnevaní? Nie, nie som. A nehovorte mi, že som kokot. A ja, že... Čo? Že to ste úplne zle počuli, že proste, čo som ja povedal, to bolo celkom akože faria, že ujo, vedele, no. Ale potom v pohode, potom sa už začal smiať, že bol taký, že... Dobre, no, dobre. Čiže skôr také situácie sú, no. No, akože chceli sme to nejako dočnúť, ale veľa ľudí sa pýta ohľadom to, čo sa stalo s Filipom, oným Sulikom, že ako reaguješ na tie komentáre. Andrew Tate, a.k.a. Filipa Sulika... Tam by som to možno akože aj nechal veľmi, či? Čo ja viem, akože tých komentárov dostávame, čím si známejší, alebo takto, tak proste dostávaš tie komentáre stále a takto. A čo ja viem... Tam ťa skôr zarazí, že od koho to je, než že to vôbec prišlo. No akože hej, ale furt, nikto by to neriešil, keby to nebol Sulikov syn. Lebo akože to asi jediné, že čím je on známy. A takýchto ľudí, fanúšikov toho Andrewa Tatea je veľa... Tata, tak sa to sklomne. Čiže akože to je teraz to moderné celkom, že... No a tam sa stalo teda to, že vlastne mal nejaké... Lebo ja som úplne nepostrel celú tú tematiku toho, čo sa všetko stalo, iba sme to tu riešili pred podcastom. Hej. Čiže chceš to nejako rozbiať, že ideme ďalej radšej? Podľa mňa akože toľko pozornosti, koľko si nezaslúžia dobre, si žiadne. Na to. Určite, hej. Dobre, poďme ďalej. Takže takých komentárov dostávame veľa. Čiže strad na to. Ďalších mnoha. Potom sú tu také, vieš, že aký máš názor na Pilsiho. Aký máš názor na Pilsiho kone? Čo spôr s tými koňmi? Kámo, však bol si v Joe Trendy Show, nie? No, vlastne áno. V júli to vyjde, bracho, takže ale... Super, už sa to videl, to je veľmi funny epizóda. Dobre. A prečo to dávaš raz za mesiac, keď to máš už ready? No, chcem to tak, že... nejakú tú pravidelnosť dať a nemám ani budžetovú, ani takto, aby som to dával, že... Každý on, ja chcel by som, že pravidel raz do mesiaca, keď to vidie, ale tak vidie vlastne, mám ten Patreon a to YouTube členstvo, vidie tam uncut verzia, čo dlhšia, klasická, to je jediná verzia, ktorá vidie akože pre všetkých a potom na Patreone máš ešte nejaké výhody, ešte one, bloopers, prvýkrát máme a tie spiel som sa celkom funny, ale Franky mi vral, že ste bol, že sú super bloopers a ešte aj Kristina Svarinská, tá vidie vlastne
teraz v júni. Mm-hmm. Čiže ale není, tak... není raz do mesiaca málo, Roman? Je, že? Tam by si podľa mňa mal, keď si mať živý YouTube, tak pomedzi to niečo vydávať, že... No, hej, akože vieš čo práve, že teraz štúdio, do nového bytu ideme a takto, čiže takéto veci, možno, že skúsim, že si nejaké videjka, alebo možno, že niečo, nejaké renty, keď má niekto na série. No a niečo ne. Takéto, vieš, že no, napríklad, alebo proste fakt, že to, jak si robil aj na tom rádiu a toto, že robiť si piču z toho, čo sa deje na nete. Ale nemusíš také prepracované veľké niečo? Nie, však akože videl som, že niektorí, on, však ani ty to nemáš až také prepracované. No nie, ale vieš, že proste raz za mesiac YouTube nemá rád úplne, vieš. To by musela byť fakt bomba, bomba, aby to bolo všade. Hej, teraz je to vlastne táto chutí inak. Áno? A akože horšie, alebo... Táto je úplne obyčajná voda a táto mala ako keby niečo také iné. Jo, lebo tie fialové, pokiaľ viem, sa stalo to, že... som zistil celý proces, jak sa dávajú veci do plechoviek. Okay. Ono po každom nápoji, čo vlastne ten stroj to dáva do plechovky, sa to musí čistiť. A čistí sa to väčšinou kyselinou citronovou, čo máš doma aj v minerálkach citronových a všetko. Ale my sme chceli fakt, že pure čistú vodu a tipci nám fialovú várku dali hneď po čistení. Čiže tam trošku cítiš citrón. Máli linko, fakt, že nevšimne si to. Bolo tam niečo také možno, jo, že hej. A toto máš úplne, že čisté už. Ale fajn, no. Voda. Čiže kokoti nám to posrali, takže tam už nebudeme asi možno robiť, neviem. Ne, srandujem. Dobre, prosím, tak uvidím, možno, že skúsim ten, však telefon mám, iPhone, drahý. Čiže super. One, videa potom, one, Roman, budeš strihať. Jaký ochot. Ochot Franky dopíče, ale nie som Rockefeller, aby som to platil. Čak to daj one, s členstvou si zaplať. Musíš natýzať ľudí na členstvo. Alebo nejakého tvojho super fan. No, nejaký, no, nejaký fanúšik. Nejaký one. My by sme možno takto chceli niekoho na tie shorty. Ale akože skôr, že na Reelska, na TikToky. Shorty už idú na YouTube? Short. Skôr Reelska a TikToky. Shorty ako také by som asi sral. Neviem. Neviem. My sa o tom stále bavíme, ale veď neviem, ako to nejde. No nie, že nejde, ale tie shorty sú taká dvojsečná zbraň strašne, že ono je to vyslovene anti-YouTube format. Lebo YouTube je reálne o tom, že strán u nás na platforme čo najdlhšie a najviac kúkaj veci, veš. A potom ti tam jednu shorty, čo keď dva zlé shorty dostaneš, ťa nezaujíma, tak odchádzaš z aplikácie. Ja by som shorty vôbec neriešil na YouTube. Jo, tiež by som tam to sral asi. Tak aj ja. Ale Instagram... Tak ale vieš, keď mám tie one, keď mám urobené už zostrihanú verziu na Reelsko, akože no to, áno, aj, na, stránky, aj na TikTok dávam veci, ale ja tam vôbec nechodím na TikTok, to je čisto, mám akože promo kanál. Ale tak podľa mňa ten tvoj filler content môže byť hoci čo vieš pretoviť do joke a baviť ťa to. No jasné. Vieš, že aj Citron proste mal lásku k hororom a dostal to do svojho. Hej, ale Citron akože tomu venuje hodiny, keď to napíš, akože to klobúk dole. Ale tak sa, on sa do toho hrotil. To ovocie, čo máš za to. Citróny. To nie, ale akože reálne, napríklad kľudne by si, podľa mňa, by si kľudne mohol niečo aj ohľadom NBA, keď si to tak ide. No však mám to. No ten podcast, no jasné, ale aj niečo, ja neviem, koľko chod si zahrať, neviem, trepem už, hej, vymýšľam, ale niečo, čokoľvek, lebo raz do mesiaca, to je málo proste. No, kedy si som tam dával viac, no to je pravda. Len akože to je Joe Trendy Show, je to aj, preto som dal, že aj paywally a takéto veci, lebo je to finančne veľmi náročné, ľudia nevedia, ako to, aké to chceš fakt kvalitne mať urobené, že nechceš už robiť to, ne, že úplne že zle, tak proste to niečo stojí, no. Prenájom štúdia, strih, kamery, všetko a takto, čiže it's the shit. Ale ďakujem každému, kto tam ono išiel, lebo tak super aspoň niečo. No myslím, že čo by sa dalo urobiť s Joe Trendym ako koncept videa, vieš? Čo by si tam ty dal, Roman? Či to si od neho vypýtame peniaze potom? Ja som veľmi, veľmi rýchlo nasrať na všetko. No, vieš, čo teraz neznášam? By si mohol, vieš, čo sa mi páčilo, čo si užil na bratislavskom kaviáre, keď si dával o politike a o ženách politike na Slovensku. Čo si dával o ženách v politike na Slovensku? Niekto tam spomenul, kto je v Kiskovej strane tá... Ja je Remišová? No. Ty kokos, hej, ale akože to je akože čisto, keby to bol muž, tak je to jedno, lebo akože to bolo no proste zlí politici, hej, akože nechápem, jak môže byť taký politik, že dostaje všetkých ľudí z toho strany preč, že všetci odídu, ty kokos, jak zlý musíš byť, že toto urobíš. Anti-influencer. Že, hej. Neznášam teraz ty kokos tých typkov, ja v starom meste bývam. Tí kokoti na tom bicykli pre 10 ľudí, najebaní Angličania alebo Nemci, čo pijú pivo a bicyklujú sa a zapkajú všetky ulice. To som v živote nevidel. Čo ti šibe, kámo? To je nelen, že každý deň 4-krát, ty vole, spomalia premávku, všetko minule sa jebli s autom. Že to je úplne, v Prahe je to napríklad zakázané. A tuto v Bratislave, ty vole, najviac sedlacká zabava, typci bicyklujú, pijú pivo a kričia, jak idioti, ty vole. No počkaj, na bajku nemôžeš piť alkohol, ne?
To je ten, akože máš tam akože oni šlapu a máš tam akože toho šoféra, ten niekto, kto sa tomu venuje, hej. A čapuje ti pivo a kámo je to, že to je taká sedlačina. Taká pičovina, what the fuck. Úplne je, že celé zle. To už keď tak radšej urobiť tú električku, čo majú v Brne, vieš, že tam máš bar. To je nejaká party električka, no, čo také, hej. Máš tam bar a proste no, čapuje ti typek a sedíš v električke, vieš, a ideš po meste. Hej, to môže byť OK, ale to akože reálne zdržuje to dopravu, no. Vykrikujú na ľudí. Dokrcajú sa tam tí kokos a že to, no že neviem, proste žiadny prínos, aký to môže mať pre mesto, okrem pre nejakého súkromníka peniaze. Mm. Tak, prepáčte. Si sa opustil, no. A to ešte som taký slušnejší. Dnes, už som unavený, nie že unavený, dneska som skladal nábytok, vieš, takže. Máš tu od Durko Garaj sa pýta, čo ťa inšpirovalo vôbec začať so stand-up comedy? Akože čo bol taký ten breaking point, že ideš do komedy? Milujem humor, robiť humor. Mhm. A tak rozosmievať ľudí a je to aj trochu adrenalín, lebo kam akože vlastne stand-up komiksy, scenarista, režisér, herec naraz v jednom a ísť do toho a proste, ale mám proste milujem humor, od malička proste komédie, Leslie Nielsen, Will Ferrell a toto všetko, aj tie postavy proste baví ma to, robiť humor, akože tam fakt nehľadám za tým, ako niekto by povedal, že každý komik musí mať nejaké ťažké niečo, aby mohli sa vyrozprávať, proste ja milujem robiť humor a mám určitý špecifický druh humoru, ale proste strašne ma to baví. Baví ma to študovať a robiť. A možno si mohol skúsiť napísať komédiu nejakú. Mám taký plán. Áno. Rozmýšľam buď seriál, alebo nejaký oný, ale presne taký tribut tým mojim obľúbeným veciam, že vlastne až do trápna ide slovné hračky a takýto veciam. Mám. Koncept je klasický mladý policajt so starým policajtom a proste dobre. Niečo raž takéto. Raž aura, ale slovenský. Hej, áno. Hej. Kto by hral týchto postoj? Ja to mám, Miško Satmari, ale vyvolené, ten starý policaj vie, že znal sem tvýho tátu. No. Vieš, ten klasi zapletl sa ze špatnýma lidma. A proste ja ten mladý policajt, a proste, že by tam boli také nezmysly, vieš, že ťa zastrelia a v druhej scéne si zrazu tam. A také tam... proste fakt, že absurd je taký ten mňa asi najbližší humor, že čo mám najradšej a... Že je to pre špecifické publikum ľudí, ako Will Ferrell, neviem, poznáš asi Anchorman, Legend of Ron Burgundy, to je môj z najobľúbenejších filmov ever. A takéto veci, oni ešte posunuli také Casa de mi padre, kámo, to je film akože španielská, alebo argentínska telenovela, alebo mexická, neviem ako hovoria tam akože po španielsky, strašne zle, niekedy im ujde akože anglické slovo, vie, že je niekde na paši, že kravy pasí a zohne sa ku krave, ale totiž sa zrazu má čiernu ovcu, vieš, a to robí mu. Takéto. Dobre. Proste, také úplne, čo si tak kúkneš aj iba. Že hej, že what the fuck, že chápam, čo sa stalo chápam. A že možno, že niečo, že keď si čím viac krát to pozeraš, že vždy nájdeš nejaký iný joke. Tunak od Gold X Dead Man sa pýta, že mňa by zaujímalo, ako vyzerá tréning na temný obsah, asi myslím nebezpečný, a keď vystupuje, ak má nejakú prípravu, alebo len tak ide bomby. To sme tu vlastne riešili, že ak si prichystá stand-up a takéto. Seci, ináč akože veľa ľudí sa toto stále pýta, že to keď ste na pódiu, že to akože improvizujete, nie, akože musíš mať napísaný set, odkiaľ kam chceš ísť a ako to ukončiť. A takto samozrejme stane sa veľakrát aj nejaký crowdwork s človekom máš, že nejaké joky vzniknú tam, alebo niečo ti napadne na stage, dáš to tam, potom to dáš do toho setu, že ten set ako keby stále sa vyvíja, hej. Na základe toho, čím viac ho hovoríš, čím viac ho máš ako keby v hlave, už si tam aj viac také veci dovolíš a takto, čiže vlastne buduješ ten set, dá sa povedať, že stále, ale určite musíš vedieť, odkiaľ kam ísť a napísať si nejaké joky a takto, akože... Máš aj vyslovené nejaké no-no, čo nemôžeš nikdy podľa teba o tom jokovať? Asi najzlečí. Akože, vieš čo, to klasické, rasistické, one, alebo ja neviem, nemám rád tie stereotypy, že blondiny policajti a one, akože neviem, či ešte vôbec, prečo by to malo byť ešte vtipné takéto veci. Že také dobré joke, akože teraz najviac asi sa inšpirujem z toho rodinného života, však je to novinka. A takéto proste, keď prídu hobby horsing a teraz ešte chcem na tie IT-čkarské síce napísať, ale proste, že najviac falošní ľudia na svete sú podľa mňa, že moderátori Telerána, čo som aj spomenul. Nie, fakt, že o 6 ráno tancuje, že to je, má to sere. Ale tak zase možno, keď si otočíš celý život okolo toho, vieš, že v podstate pre teba 4 ráno je niečo ako pre nás 10 ráno, nevieš? Stále sú to 4 hodiny ráno. Dobre, okay. Skúsil som. Chcel som vás obhajiť, on ma poslal do piče. Mal som napísal taký, že neznášam ľudí, ktorí nosia že prezúky do práce.
Piči, že, tak aj ja si nosím. Že sa prezúvajú, hej, a prečo? No teda mám tu, tak lebo som tu celý deň, vieš, že proste koľko nebudem 12 hodín v botách, keď nemusím. Koľko povedz to Baníkovi, že one, daj si prezúvky, nech nožky dýchajú do piči, čo tam ono. Že to je, koko, nie, to je tak dobrý argument, aj som na nervý. Kurva, reálne nemám čo k tomu povedať, prú, do piči. Počkaj, toto ma zaujíma. Daj. Ako dlho, lebo vieš, že určite máš nejaký proste materiál na show, ako dlho si ty povieš, že budeš tie joky používať na rôznych stand-upoch, kým si povieš, že už treba dať niečo nové, vieš? Aha. Lebo to ma tak zaujíma, lebo fakt, ako keď máš napríklad šnúru, fakt, že 10 vystúpení, jasné, že väčšinou sú to rovnaké joky. Kedy si je ten breaking point, že stačí, idem niečo nové? Vieš, čo je to tak, že vezme, keď si v nejakom novom meste a máš nejaký set, ktorý je fakt, že dobrý a máš ho už rád a presne, že keď ešte nový, akurát ho si už tak dostal do seba, že končí si, že OK, this is it. Mhm. Tak ho dávaš v tom meste, v ktorom si ho ešte nedal, tak ako keby točíš, hej, a potom snažíš sa, toto sa mi aj, že, ale tiež chcem opäť troška, že viac začať ešte aj to robiť, aj myslím, že aj Citron robí, Matej Adami to robia, že ako keby vždy, keď dávať nejaký set, už aj že overený a takto, že môže cez ten deň ti napadne nejaký joke, že každý deň si nabolo, že napísať nejaký joke, alebo aspoň nápad a takto, len takto tam frknúť, hej, lebo to ti môžu vznikať ďalšie pekné veci, čiže viac menej, ja si teraz dosť užívam crowdwork. To znamená, že s ľuďmi sa rozprávaš, hej, že vždy tam prídeš na začiatku nejaké joky, s nimi dáš takto a to je super, lebo aj tí ľudia sa tak viac lepšie cítia, že sú toho súčasť. Jo, presne, že sú involved proste. Áno, čiže to je to čaro toho stand-upu, že ak ľudia ste neboli, tak a máte nad 15 rokov, tak prídite na živo na vystúpenie. V Bratislave je toho fakt veľa a chodíme po Slovensku stále a že zažiť to aspoň. Možno, že vás to nebude baviť, OK. Ale aspoň ten raz by ste mali ísť. Hej, čiže to by som ne. Jo, takže vždycky taký váš pomyselný checkmark, že v tomto meste to už bolo, tak tu na gusto ne. Áno, mám, ja si píšem vždy, mám taký rituál, vždy, keď napíšem si mesto a napíšem si, aj keď je napríklad set, ktorý už je 4 dní po sebe, idem ten istý, tak si ho napíšem ako keby na papier, aby som vedel, že čo vlastne v tom, že idem a takto. Zajímavé, lebo toto fakt, že kde je ten, taká tá zlomová čiara, lebo môže sa stať, že máš v jednom meste viacej vystúpení na rôznych miestach, to sa vám stáva, alebo vôbec toto nerobíte? V Bratislave to je jediné. A potom vlastne, keď máš akože silné reči, tak tam máš jednu svoju veniu, kde chodíš vystupovať. A ak náhodou sa stane, že nejaká firemka niekde, áno, tak tam nechodia tí istí ľudia, vieš. Že... Čiže skôr takto by som to dal. Ale halúz je ty kokos, že ľudia chodia, ja neviem, ty vole, boli sme v Humenom a že zozvolená tam niekto. Že no je, že ty vole, že tí ľudia cestujú, že fakt, že stovky kilometrov za nami, že to je akože klobúk dole, že nepodarilo sa im ich v meste kúpiť, tak našli, že kde by mohlo byť a idú takto, že naozaj, že je to fantastické sledovať. Biletík. Ako... Jo. Áno, urobia si takto a 2 hodinky sa pobavia a potom celou cestu, že. Ten bol dobrý joke, si sa si zapamätal. A teraz došiel, vieš, že ale... Čiže akože fakt, že super, že ten stand-up sa dostáva už do toho povedomia. Podľa mňa aj preto veľa ľudí už sa teraz, že hlási a že chcú skúsiť, chcelo by to skúsiť, hej. Tak ono to pôsobí cool, vieš, že proste robíš joky a ľudia ti za to platia. Že to si myslím, že veľa ľudí to chce robiť, pretože je to cool, alebo takto, že... Ale akože v pohode, však nikomu nebraním, každý si je strojca svojho šťastia. A... Ja, no. Tak ako v podstate polovice, no skoro všetci youtuberi tak začali, že ježiš, to je cool, robíš videjka a vieš to žiť, to je halus. Vieš, hej. Podobný efekt, no. Nezabáči, že Damian, on je ten vlastne syn, že on, že všetci moji spolužiaci chcú byť youtuberi, on je praváčik, hej, ale ja chcem byť masér. Ja si to chcem byť masér, lebo že tam bude strašne veľa peňazí. Grind. Plán, ekonomi plán. Stál sa ti, že si mal na stand-upe hecklera, že bol proste niekto k tebe kokot? Hej, akože sú takí ľudia, že začnú ti tam vykrikovať. Ale čím máš toho stage time viacej, tak ho vieš upratať. Čiže ako sú niekedy... Reagoval som tak, že som ich do piče poslal, akože, ale to není dobré, treba ich jokom poslať do prdele, lebo tí ľudia, väčšina, tí budú s tebou tí ľudia, hej, čiže už teraz sa to dá celkom upratať. Tak to celkom dobre funguje, že niekto vykrikuje, vieš, a takto, a potom ty iba, že no, v každom meste sa nájde jeden kokot. A že to je dobrý joke, vieš, úplne milé, odpalené a ideš ďalej. Čiže máš nejaké pripravené, nejaké odpaly. A máš nejaký konkrétny, čo ti utkol v pamäti, alebo nemáš? Taký vieš fakt, čo, že väčšina... dobrý, na ktorý si fakt, že hrdý, vieš? Vieš čo, neviem, tý kokos, ale že už keď sú takí ožratí a že kričia, že ten až, keď si človek v publiku myslí, že je vtipnejší ako ty, ale
Neviem, ale teraz sa mi stala taká funny vec, lebo ja hovorím, že vlastne že narodeniny som oslavil a že vlastne narodeniny oslavuješ to, že tvoje rodičia mali 9 mesiacov dozadu sex. Vlastne predstav si svojich rodičov, ako majú sex a môžeš aj ty, keď chceš. A takto, a že všetci ľudia, že ó, nie, a takto, a že podľa sa, že čo je, bracho, že týpek, že čo je, a pri tebe sú tvoji rodičia, on že hej, a že... nice. Aj tá mama, že ó, do prdele. Čiže to je celkom ako, že vieš urobiť srandu. Ale akože, vieš čo, nepamätám si nejaký odpal na heklera, lebo to je moment. Vieš, to je... Upraceš z hlavy hneď. Ideš, hej, a sústredí sa ďalej na výkon. Chápem. Uh-huh. To je asi najlepší prístup, čo môžeš mať. No jasné, že... No dobre, čo, ty kokos, máme reálne už skoro hoďka a pol. Super. A, tak poďte ešte dať nejaké otázky pre Joa a... Questions. Potom tam dáme už, potom vám už necháme voľnú nedelu. Takže čo tu ešte máme? Aký je to celý život byť stále iba s vtipmi, ešte ťa to baví? Sa pýta Oliver. Jasné, kamošak, je to najlepší život, aký môže byť. Takže no, humor je nádherná vec. Čo myslím, že ťa pošlo do piče, že aké to je sa snažiť byť vtipný, keď tvoj život je vtip, vieš, aha. Ja. Taký to život. No, že stane sa. No, nie každému som povolí. Znáš, to je sranda, že vlastne niekomu sa že nepáčia tvoje vtipy a že dokáže ti nadávať. Vieš, že zadarmo na YouTube dáš nejaké video, alebo čo, že trápny kokot, bude by si skapala, tak to že... Jo, to mám tiež také. Akože jasné, úplne to, ale že celkovo, že myslíš, že to, čo tých ľudí motivuje k tomu, že asi nič, no. Asi to, že sú doma. To je práve to, je, motivuje ich to, že ich nič nemotivuje. Mm-hmm. Veš? A keď proste vidia niekoho, kto sa proste halúzi a ešte z toho žije, tak jasné, že ich to sa... A máš to ináč také, že ešte ja to niekedy dokáže zasiahnuť, či už to absolútne ignoruješ? Záleží čo, veš. Keď napríklad, teraz som mal čáva, ktorý sa veľce mi opustil v komentároch, neviem ani s čím konkrétne písal, keď bol na drogách, že fakt nedávali tie vety zmysel, ale niečo naštil, že si myslel, že moja komunita ľudí mu nahlásilo nejaké jeho rapové videá, že sú na piču a že mu to kvôli tomu zmazali a vyprával mi, najprv do mňa, to mám piči, keď do mňa ide, hej, že ty kokotko je trápny, neviem čo všetko, a potom mi do rodiny začal dávať. Do mamky, do všetkých týchto, vieš. A ja som taký, že kamo, tebe proste YouTube zmaže v klipy, lebo ja neviem, či si ich niekde kradol, alebo ja neviem, no, alebo čo také si zle, robil, že ich dali alebo preč. Možno tam mal copyrightovanú hudbu, za čo mu to vymazali a on hneď do mňa proste a do rodiny, vieš, a kúkam na to, že kokot, prečo to piči? Jasné, duša nejdené, čo... Ak... Áno, nič iné nemám lepšie na robote, len mazať ľudia. To je Roman, no, zapína YouTube. Zapína streama, že ľudia chodte nahlasiť čavov klip, vieš, že proste kokot, pre... no. To je toto je jediné, čo má, vieš, keď proste... Na rodine je zbytočné, akože... Presne, no. Čo máš to, že čo máme presne nahlasovať? No asi by si už nemusel. Už to vymazali, už je dobré. Teraz si nájdeme niekoho iného. Vážená komunita. Čiže to je jediné, čo má to, keď idú po ľuďoch, čo proste nemajú s tým nič spoločné, vieš. No je to také lame, že to už akože na čo? Čo máš z toho? No, ale ináč, ako, vieš, keď mi niekto povie, že som trapný, no dobre, tak čo, nerobím to pre teba, vieš. Mám rád, že niekto ti napíše, že trapoš, no. Ty kokot napíšeš trapoš a ja som ho trapný. A už idem plakať a rezať sa, dyk. Iné slovo trapný som si všimol, že je celkom obľúbené u ľudí. Teraz je to skôr podľa mňa cringe. No, ľudia to vymenili za cringe. O, to je trapné. Nice! Ty kokot, pekne. No hej, no teraz ľudia, a celkovo teraz všetko sa one amerikanizuje, vieš, že proste všetci tunak dávajú to anglické slešek a my dneska sme tam. No jasne, hobby horsing. Ale... Hobby horsing. Tak ale budem to volať kopa hoven? Nie, Dík. Počkaj, hobby horsing, ako by bol? Voľnočasový konenie. Konenie. Konenie je super. Konenie. Koňovanie. Koňovanie. Počkaj, koničkové koňovanie. Dík. Koničkovanie. Koničkovanie. Dík. Jak máme. Česi majú oni košíková basketbal, tak koníčková. Košíková! A s balónom hrajú futbal. Jak vám jebe? Oni dokonca, že vraj curling, že lední metana som počul. Lední metana. Lední metana. Curling. Dobre. To akože ma zasiahlo. Ale koníčkové koňovanie, či jak sme to dali teraz, no. Tak to je dosť pohode. Ja by som chcel vedieť, ako... No toto myslím, že bolo to, že hobby horsing a koničky, že hobby, že to koniček vznikol. Aha! Tak myslím, že toto je ono, hej. Ah, makes sense, actually. Myslím, že... Tak nové tak, slovo, že koniček? Lebo je... 20. storočie. No. Fakt? Neviem, akože... Myslím, že z čoho iného by to vzniklo. Jo, dáva to ako, zmysel, že, no. Nie, že niekto vymyslel koleso a že o, to bude koníček. Že čo? To by si pochopíte 20. storočí. Ja by som chcel vidieť toho typka, čo si povedal, že to je moja voľnočasová aktivita. Jak to kokot nazvem, to piče. A vidí tie drevené kone u tých fíňov a dyk. OK, this is it. Je to koníček. Opäť, nie, to sa nikdy nechytí. A vieš, to sa nikdy... to sa nemá šancu chytiť.
Ale taký, vieš, že taký typek, ktorý nie je úplne... Že, ale nechajte ma, to je môj koníček. No, kámo, to nikto nehovorí, ale vieš, kad sem. Hej, taký ten typek, ktorý vždycky, že chce nejaké slovo presadiť. Áno, vieš, áno. Že... Jaj. Koňohonič alebo pohonič? Ježiš Maria, dosť, poďme ďalej. Fú. Ah, fú, to už si šiel dý, bratu. Hej, hej, až tak, že ideme ďalej. No, áno. Ako môže mať tak normálny človek taký humor? Ja tomu nerozumiem, hovorí Tixi. Jak normálny človek? Neviem. Teraz neviem komu povedal, a možno Romanovi. Teraz, vieš, mm-hmm. Ťažké. Nič, poďme ďalej, to som dojebal celé, bohužiaľ. Stalo sa ti niekedy, že sa ti nevydaril joke, jak si ho poplietol na stage, vieš? Hej, stane sa ti niekedy, alebo máš nejaký set, ktorý je nejak vyskladaný uh-huh. a zabudneš ako keby nejakú čas a potom vlastne to celé nedáva zmysel. No alebo čo že... robíš v takom momente, vieš? Nič, no potom si to viac menej, si to... No vrátiť to už nemôžeš, lebo... No musíš ísť ďalej, ako keby. Mm. Lebo pokiaľ to nie je záverečný joke, samozrejme, to by bolo úplne... No, musíš sa s tým naučiť nejak vyrovnať, že niečo iné tam akože urobíš. Mm. Čiže... Mm. Toto by bolo akože celkom zachrániť to, že začneš a pre niečo prípad som si doniesol 4 pomaranče. Ako to by bolo pohode. Hej, to by bolo pohode. To by bolo fajn. Ja mal som niekedy tak, že sa na to vyjebal, že normálne si povedal, že do piče. A jebem na to. No. Teraz, čo som mal tú firemku, ja akože by som odešiel zo stage'u. Jo, že... Nie, to je... Tú firemku, čo... Povedal si, že takto to mi nevyšlo do piči a začal si úplne oznova niečo iné skladať. Vieš čo, ináč to je niekedy, že celkom super, že sú tí ľudia aj naživo, že povie, že OK, tento joke mi až tak nevyšiel, že moje hlave znelovala fipnejšie, alebo niekto, že kľudne, že priznaš sa, že OK, však som človek, že stane sa a tí ľudia niekedy aj podporia, alebo aj niekedy, že o, zabudol som joke a ideš ďalej, hej, čiže akože to je celkom podľa mňa, že celkom fajn, že si to priznať a ide sa ďalej, čiže nie je to až také ono. Takže na rejčku itol si ešte z oného. Nie, zo stage. Dobre. Iba na tú firemku napríklad som ukončil skoro, takže mal som ísť 15 minút a išiel som len 13, lebo akože to už nedávalo absolútne žiadny zmysel robiť. Ty, ja tak za tie 2 minúty, že by mu nedali love, vieš? Hej. To je bolo aké, fú. A máme tu nejak rozporúplnú otázku, či patria na nás nápicu, klasika? Podľa mňa ne. To je, nie, proste... Dokonca, kámo, je to vec, ktorú vymyslel v Kanade Greg do piče. Chápeš? To je normálne... Nie, akože ja mám veľmi rád pizzu, považujem sa za pizzologa. Mm-hmm. Potom vieš, niekto povie, však si môžeš dať, čo chceš na pizzu. Hej, však daj si tam, ale... To je, keď si robíš proste piču z hobby horsingu, proste dobre, však si to rob, ale ber, že aj joky k tomu, vieš, že ano, to nemusí. Nie, akože... Ale poviem ešte, akože tieto pizza ináč na Slovensku veľké, ona, milo sme boli z pizzerii, ako akože 50 pizza tam mali, vieš, že už takové gastovská. Dobre kokotiny. Ona je... Brinzová. Kamoš si raz dal normálne s mandarinkami. Dobre. Kiwi. Dokážu fakt, že šialené veci robiť. To no ja je... som zažil, ja som napríklad zažil, že fakt som mal chuť na takú default pizzu, ale americkú, že proste iba sír, salama a proste kukurica. No, klasik. Čo? No, chápeš, aha. Kukurica, ja, aha, dobre. No, a ja som si naťukal som si, to bolo ešte dáme jídlo v Čechách, že americkú pizzu. A ja som iba videl americká, klikol som, objednal som, došla mi pizza, čo proste normálne klasická pizza, proste kečup, nie paradajkový základ kečup, hranolky na tom. A natrhané burgere, proste burger, tomato, lettuce, cheese a meso a žemla a vložená do toho cesta. A že to bola americká pizza. A ja som na to kúkal ako kot, že... A kúkam si to ešte na tej stránke, že obľúbené. Že to si ľudia dávajú vo veľkom. A ja tak to tiebe. Super. Ty, vole. Ale tak akože no, tak Česi sú super, ale tiež majú svoje muchy. Ale... Toto, kámo, v Malackách, keď vystupujeme, tak tam si vždy objednávame pizzu a ešte nikto z nás sa to neodvážil objednať si a majú ako poslednú pizzu, že pizza jebanica sa volá. Pizza jebanica, kámo. A že vraj, že... Pizzerka, čo aj bordel zároveň. A že ti tam dajú všetko. Akože všetko. Máš tam, neviem, na výber máš 15 pizz a tých 15 pizz ingrediencií ti najebu na jedno. Čo pizza jebanica. A to kde robia? V Malackách je to niekde. Dík objednáme na video. Kámo, to je akože masaker. To je piči. Z toho, keď sa nedoserieš, tak potom máš oné ocelový teraz žalúdok. Teraz Evžen, Slasiho brat, on keď sa niekto pýta, že čo si dať na i ako jedlo, tak odporúča, že Pizza Hut, salami pizza so sírovými okrajmi a cesnakovým dipom a že to je najlepšia pizza z Bratislavy. Že ak nie ješ do Bazilika tak, že tá Pizza Hut pizza je
Fakt? Pizza Hut. Pizza Hut, no. Ja som rozumel, že Pizza Hut, že ako zviera. Pizza Hut môže byť fajn, akože tam zase nevidím nejaký problém. No, akože... nemám, možno najlepšia pizza v Bratislave je I Love Pizza. Mm-hmm. Tá one, trojholničková, čo normálne myslíš, že turistická oproti Čumilovi. To vôbec ne... Áno, Burger Kingu. Tam vždycky no. Sa ide po chlastačke, ako posledná vec. Áno, ale kámo, trojholniček úplne, že moderné trojholničky. Toto mi, one, pizza slicey je, robiť yes. Je krásna vec. Yes. Ale ako, no, pizza no, a typek tu píše, fufu from Stoka, k tomu asi súvisí, kuracie meso na picošku, broskyňa, kyslá smotana, kto nemal, nepochopí. Hej, a nepotrebujem chápať asi všetkému. Asi nie. Si to nechaj, no. Hej, kto na záchode môže si istilo ti roztrhne čreva. No, ja som to iba prečítal, no mi krútim záložku, že by som išiel srať rovno. Čo tebe, fúha. A ty si bol niekedy aj, že strašne Coca-Cola, že zbieral si plechovky, všetko možno. Mám, kamo, zbieral som plechovky Coca-Cola z celého sveta, na mi ľudia nosili. Fakt? Mm-hmm. Taký si bol? No, a mám akože Coca-Cola je môj obľúbený brand a takto. Teraz sa strašne, mal som s ním aj spolupráce nejaké, uh-huh. Teraz sa smiem, že robia s niekým spoluprácu tý kokos a potom vidíš, že on niekde kľudne pije Pepsi na iných storkách, uh-huh. Lebo skončila kampaň a ja som bol fakt tomu tak odovzdaný, že dokonca aj sponzorovali môj Joe Trendy Show, uh-huh. Ale to bolo tým, že to vzniklo na základe toho, že ja som to mal rád, až potom prišla tá spolupráca, uh-huh. Hej, čiže prirodzené spojenie a všetci mi posielali stále, ne, vieš, to sa mi celkom páči, že takto niekedy vzniknú spolupráce, uh-huh. Že sám. A Coca-Colu mám akože rád. No, ale chcem sa spýtať, že keď ananás nepatrí na pizzu, je Coca-Cola Zero stále Coca-Cola? Jo, jasné, Coca-Colu Zero mám veľmi rád. Jo, Zero je super, kamo. Zero je super, akože... A cítiš na inú chuť, alebo? Je troška iná, ale vieš čo, viac ma aj v poslednej dobe pijem viacej Zero, dá sa povedať. Ja, dosť. Mne napríklad, ja keď si tam teraz, že normálnu kolu, tak mne vadí. Že normálne mne tam proste, jak tam je ten taký horko divný potom v tej Zero, tento mm-hmm. Sladidlo divné. Tak ja už som okay. Si na to tak zvykol, že za mňa to je default cola. Kámo, najlepšie, onej najlepšia Coca-Cola, akú som kedy mal, bola mexická. Uh-huh. A tam je, že trstinový cukor dávajú. A to je, kámo, fakt to cítiš a to je, že top. Uh-huh. Výborné. Uh-huh. Však teraz sa zbierajú, že ešte zavrete fľaše z 89. a takéto veci, že to stále no, teraz ja vo veľkom. To otvorí, že ti vybuchne. Ja som no. Zaskočil, že úplne inak chutí cola do skla. No jasné. Áno, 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 ale to je 100% áno. Pravda, kámo. Ono, jasné. A však to aj... Preto napríklad sa dávajú, keď máš tu voz vodu a tieto kokotiny, že to je také drahé, tak to preto sa to ani nedotkne plastu, lebo plast ti dosť akože, koľko dlho je v tej fľaši proste to pitie, tak ti ten plast proste nejako divne ochutí. Ježiš, pamätaj si, keď one, to mám tiež jedno stand-up v škole, že keď mama robila niekedy, že 10 a ráno do plastovej fľaše horúci čaj, keď naliala. Dyk. Jak sa tá fľaša... Ja. Miloš Zeman a Stephen Hawking v jednom, ty kokos. Reálne, ekosystém si mal v škole. Že proste si mohol zomrieť pri každom onom na piči. Toto je napríklad super, že keď som to mal v sete, no, že to je tak relatable, to je tako normálne, ty vole, že všetci sa tam ujebávajú na tom. Všetci sme to zažili. Kámo, mamka to dávala ešte do tej Riot fľaše, čo má to hrdielko, to pts, vieš? A v tom máš ten čaj, kámo, že hrozné. To alebo tebe. Dávala mi do plastovej fľaše minerálku, akože do tých Riotcových a ono, keď to otvoríš, tak to celého ojebe. Hej, hej, hej. Čiže super. Čau do mamke. Skvelé. Ježiš, áno, čaj v plastovej fľaši, to je smrť. To je zbraň hromadného ničenia. Aj, a boli aj, bola taká vývarovňa, čo proste na polievky ti dala do kelímka, toto. No a im došli tie kelímky, tak to dávali do tých plastových pohárov, čo púň sa do toho dáva na veľačných trhoch. Ježiš, však to musel tiec za chvíľ celé. No, kámo, a to proste si to v tom mal a to tam necháš, to ti zošuverilo zo spodu a nasiaklo to, ten plast do tej polievky. Čiže si normálne cítil, že žereš ten skurvený pohár. No teda. A že či plánuješ s Lužinom špeciál, ako mal napríklad s Gabom Láska a nenávisť? S Kubom asi nie, však oni tu svoju, oni majú to s Gabom úspešné, čiže oni ešte pôjdu a ja keď asi že ten vlastný, ale to na rok 24. Mm-hmm. Dostal som aj nejakú ponuku a asi by som do toho išiel, ale uvidíme. A so ženou svojou? So Simonkou už som mal ináč špeciál. No že na divadelné Nitre sme boli spolu vystúpiť, potom aj Kremnické gegy. Uh-huh. Mali sme nejaké 3-4 showky, že spoločné a že veľmi dobre to bolo, len ona zrazu ten špeciál mala, čiže uh-huh. Takto. Ale akože do budúcna určite podľa mňa. Uh-huh. Však máme aj ten podcast spoločný a takto, že to je celkom funny, že ľuďom sa to páči, čiže why not. No tak sa môžete tešiť, dámy a páni. Yes. No, tak dáme ešte poslednú poriadnu otázku a v podstate môžeme to tu kľudne, ale...
Pekne, krásne, hoď kápol. Dik, jak to prešlo. Super. Ja mám ešte doma Zeldu rozohranú, vieš, tak sa poviem. Hej, hej, už. Vidím, že to auto naštartované vonku. Nie, však, ale tak hoď taká akurát. No. Otočia to ešte Celtics, keď sa bavíme, keď sme sa bavili o tom basketbale. Celtics? Celtics, neviem, nie som... Dali to na 3-3. Mhm. A akože je to masaker, hej? Akože bolo by to, že prvýkrát v histórii, kedy tým, ktorý prehráva 3-0, to dal na 4-3. Mm-hmm. A zase akože Miami by bolo tiež historicky prvý tým, ktorý je z play-in úplne že z 10. miesta vlastne, že by išiel do finálu. Čiže akože táto sezóna NBA je fakt... Takže takí outsideri by vyhrali? No Miami keby, tak asi outsider. Ale podľa mňa to vyhrá ten Denver. Tam ten Nikola Jokic, to je úplne šialenosť, čo on robí. Ja som sa to úplne mimo kámo. V pohode, tak akože. Ja som hral dokopy tak 5 krát v živote basket. Ale ak baví ma strašne. A hlavne, že mám toto na sebe, že? Hej. Jordan, moja obľúbená značka, to si získaj moje srdiečko. Ja som sa dal na sklad celý takto, aj boty som si dal, aj kráťa som si dal, aj všetko, nice. Že akože dojdeš ty. Tak to videl som aj. To je Michael Jordan? Michal Jordan. Jadran. To je to Air Jordan. Moja kamoš letecká spoločnosť. Môj kamoš mal na škole na Einsteinovej typke, čo sa volal Metod a bol strašne vysoký a hral basket dobre, tak ho volal Metod Jadran, akože Michael Jordan. Aha. Ja taký trafnejší. Ja som si dal birmovné meno Metod, kvôli Metod menov je môj obľúbený reper. A všetci vie, že a že keď som aj hovoril, to je ono, že aké meno, že Metod, to je veľmi pekné meno, to je Patron alebo niečo také. A, že, a prečo si ho dal? A že čak dobrý reper, nie? Že ale, Wu-Tang forever. Čiže... Mne sa strašne ľúbila dneska revelation toho, že hobby horsing je koníček, že tam to vzniklo, ty koko. Tekam, ale že to je dobré, lebo to je moje životné krédo, fun a edukácia. Aj sa zasmeš, aj sa niečo naučíš. Why not? Je dosť možné iné, že tá komunita hobby horsov a nás urobí teraz 15 TikTokov, ak nás nenávidia. Mm-hmm. To bude dobré promo. Cením. Pre nich. Akože fakt, že viac sme by ste mohli byť ďační trošku, no. Fan edity urobte radšej. Či by som si ja nechcel skúsiť stand-up, ja na také za veci nemám bolská. Ja si pamätám iba to, jak som robil ten live podcast tam v tom klube a z toho som bol nervózny jak blázon. Vieš čo, podľa mňa každý človek dokáže napísať 10 minút vtipných, že by to aj išiel, že 10 minút vtipný stand-up, každý to dokáže. Ale ten stand-up je o tom, že ideš potom ďalej, musíš a tak, no, to vieš, čiže... No jasné, len o jednej onej srande, vieš. Hej, ale dokážeš si napísať, vieš, že podľa mňa. Len presne, že či to chceš. Hlavne som youtuberko, my nie sme vtipní. My to zachráňujeme editom. Čiže tento formát, čo máme tunak, je veľký šlap vedľa, lebo je to live. Ale nie som tu ja, takže jo, že to je srande. Ja mám ešte jednu otázku. Všetci sa chytajú za brúška. Keď si píšeš ten stand-up, tak čerpáš napríklad z reálneho života, tak to prikrásluješ? Akože, hej, niekedy hyperbolizuješ niečo, no, jasné, a vieš si tam vytvoriť tú situáciu, hej, určite áno. Ako veľakrát, že stalo sa už napríklad, že niektoré sú veci, že tak len ich povieš a je to funny, ale veľakrát samozrejme, že ešte to aj premyslí, nejak to ešte vypimpíš, ale akože už len to, že nejaké tam dežerlej to bol veci, ktoré sa ti stali a takto, lepšie sa to aj píše. Ako keby, že máš čistý papier a že ideš niečo vymýšľať, že one. Máš niečo, čo ťa sere, alebo niečo, čo si šimol a takto, je to lepšie, ako keby, že no musím písať itečkarské, takže počítače. No. Daj nám nejaký itečkarský, čo si napísal. Či nemáš ešte? Nemám, ale to je väčšinou ja tom dlhšie, vieš, 4 minúty ti to mám rozprávať všetci, že to bolo trápne. Vieš, že taký nejaký test, na čo sa môžu tešiť tam. No iba to, čo som ti hovoril, že budem asi hovoriť o tom, že som fakt, že na piču v IT, ale doma som genius. Vieš, a tam vieš nabaliť situácie, ako sa stali a niečo také, čiže možno také, ale určite ešte sa nejak zamyslím na tom. No že sme sa bavili o tom, že tom kopírovaní a že stalo sa niekedy na slovenskej scéne, že nejaký stand-up komik poťahal si veci od niekoho zo zahraničia. Jasné. Takže keď sa to stalo, takže čo ste s tým ako vedeli ste o nám? V silných rečiach myslím, že to nikdy nebol, ale akože je taká jedna scéna. Ja mne sa zdá, že Jaroslavík Rickyho Gervaisa celého preložil. Fakt. Tak ja už si mohol vybrať hocikoho. Ale to bolo, myslím, že tak dávnejšie. Aha. A bežne ešte ani nemusím menovať. A najlepšie, že keď kradneš ešte komikom slovenským. Tipy. To je super, to je ako to už je kámo, veľký ako kod, no? Že, že typek, že one, že predtým išiel, no, že škrtal si zo svojho setu veci, že už on ich povedal na stage, že to už je kokot, že masaker. Super. Nebo stalo sa typkovi, že vlastne bol vystupovať niekde a že, o, že to je tvoj set alebo jeho a že prečo, no však minulý týždeň on to tu dával a že kokot, že čo, však to je môj set. A že piči. To už je ale akože na facku by som až povedal, že keď kradnutie takéto, to sa nerobí, no. A
fakt, že ten stand-up by mal vychádzať z teba, čo ty chceš. A potom dojde Amy Schumer a čaute. To už je samostatná kapitola. Áno, Amy Schumer, super. Ja milujem tú metu na YouTube, že ľudia robili proste videá, kde iba ju neznášajú a ukazujú prečo. A tie videá majú veľakrát viacej views, ako je stand-up. Hej, toto, že niekto povie, že nechajte ju, však je žena. Akože, ale nikto nerieši to, že je žena. Rieši sa to, že ujebala vtipy. Koko, že kradne vtipy, že part one má 20 minút ujebaných jokov a ešte niekoľko partov ďalších je. To je v piči. Kos píše, že viete o tom, že existujú rodné listy pre Hobbyhorst. Ty kokot, a zahoďme túto toto tému. Je ale dobrá informácia. Ale stačilo. Ale potrebujeme spracovať. Ty kokot, myslíš, že existuje aj že purebreed? Vieš, že sú drahšie, keď sú purebreedy? A ešte myslíš, že môže mať Hobbyhorst malé Hobbyhorsta horšata? Stajňu, vieš, všetko. Žriebe, hobby žriebe. To už medzi tými deťmi to potom... Jaj. A dosť už, hej. Už dosť. Ako zostane to, že máš proste dieťa, ktoré rieši ten hobby horse a už dospeje do veku, keď to nechce robiť a potom sa to pozrie, vieš, o 10 rokov, tak čo si povie? Ale a mi tak jebalo. Zase bolo decko, vieš, že to by som neriešil, tak... skôr by... Vieš, by ja som tiež, keď sme hrali sme Pogy. No. Alebo vieš, také, Pogy že... Pogy boli popiči. Pogy boli jebal. Hej, bol super. Zlý príklad si vybral. Vyber horší. Ale... No nie, tak ja neviem, tak hocičo, kámo, reálne, aj to, že niekto koko BMXuje dlho, môžu brať ľudia blbo, vieš. Tak ale tam vieš pekné triky. No jasné, ale tak... Nenájdeme, podľa mňa, že nájdeme ekvivalent tomu, že... A možno, že tí ľudia sa nebudú hambiť za ten hobby horsing, povedia, že pozri, jak viem skákať. A že no na čo ti to je, ty, lebo robíš, toho, vieš, ten robíš bankety, vole, prečo, že vieš skákať. Nie, že to, dobre, povedzme, že má decko 10 rokov hobby horsu, jo? Pokiaľ to, ten hobby horsing ho dosiahne k tomu, že bude popičí, koľko to, ja neviem, parkour jazdec na koni, alebo že bude dostihy jazdiť, alebo čokoľvek, no, naučí, dobre. Naučí sa ho to starať o... Zbiera. Imaginárne veci. Nie, imaginárne veci, hej. O lampu. Ale one, a potom, keď už bude veľké, kúpi si naozaj sného konia, len ten kôň zomrie, lebo nebude dávať jesť, lebo vie, že... A bude spať na polici. Nie, ale chápeš, pokiaľ toto decko dotiahne z toho hobby, z hobby, a k reálnemu nejakému skill, tak prečo na ne, chápeš? Why not? Môže ťa to nejak sformovať v niečom. Ale zase, pokiaľ to bude robiť, že už 16-15 ročný, tak už... Že vraj do 18 bol... rokov, že to robívajú ľudia. Ja som videl aj starších. Ka. Hej? Takisto musí byť nejaký... Musí byť nejaký... No, je náš metlobal. Metlobal by som si zahral. Akože pre mňa je fany aj tí ľudia, čo chodia ako rytieri oblečení na tie... Jo, arpy? Ale to mi príde cool docela, akože actually. Akože nikdy som nebol, ale prečo ne? Oni tiež majú náš hobby horsov do piče. No, oni tam majú niekedy aj reálnych. Tak ale to už potom není také play. No ne, tak oni tie larpovačky, to je reálne... Čo? To larpovačky, ako mne, napríklad mne prídu larpovačky cool, keď sa recreatuje nejaký historický event. To mi príde také, že fajn. Lebo reálne to vie aj decka niečo naučiť, dajme to. Ježiš, strašne mi napadlo jeden a nedeň. No, daj. Nie. A daj. Zabanujú ti za zóny. Ja tak nedaj. Ale keď už to preháňajú týpci, ak ten týpek, to si videl to video, že našli mŕtvolu pri larpovačke. A týpek mal proste rozhovor, že mal opísať situáciu ako svedok a že no, my sme našli mŕtvolu, ale ja som nekromancer, tak som skúsil dať spell, ale nešiel. Vieš, taká rozložená mŕtvola, že ako dobrá maska, bracho. No ale že potom i policajti povedali, že som kontaminoval akože scénu, lebo veľa glitru treba na ten spell. Ako podľa mňa to bol joke, ale týpek vyzeral strašne vierohodne. Ježiš, ja som čítal milé taká vec, že vraj chytili zlodeja v nejakom dome tak, že on bol v nejakej vedľajšej miestnosti, no. A muž povedal svojej žene vtip, ona sa nezasmiala z vedľajšej miestnosti, že vraj sa niekto zasmial. A? Čo ti jebe? To sa čítal, nemám to overené, ale som to čítal. To ako, je krypia pokon, ale... Fúha. Ty vole, nevieš, či duch, alebo nejaký ninja. Joj. Hobby horsing, skurvený. Takže to trvá tá chvíľu, že sa niekto zasmiela, a ty ešte tej žene. No vidíš? Vidíš? Aha. A zrazu by ste išli aj iba ten kat, jak vodáte obidva tú ženu. Máš za to, že nevieš oceniť dobrý vtip. Aj. Dobrý aforizmus. Kua, neviem, o čom rozprávate, aký hobby horsing. No to je to, že máš proste, nemáš reálneho konia, ale máš tyč s hlavou konskou a skáčeš s tým cez prekážky. No. Pimpa, jak blázon. Nie, ďateľ, datel. Hobby horsuje. Ale on to dal ako joke. To sa niekto nabejtil. To je však super. Pošlite nám svoje najlepšie výrobky. Urobíme videá, kde budeme fakt hobby.
Tier list hobby horsehole. Ale ja som videl, že napríklad typci v parku hrajú metlobal, keď si to nastrelil. Ja to už... že majú medzi nohami metly a hádžu si tie lopty. Hej, toto je v pohode, hej, do piči, že medzi nohami máš metlu, ale ako na tam máš tyčku s koňom, už si smiešný. Do piče, kamo, je to same shit, different je toilet. Je to isté, kamo, je to kokotina. Ale metlobal by som dal. Keď je to brané for joke. Dobre, ale sorry, ale metlobal je hlavné to, že kokot vieš lietať. Nie. Videl som Harryho Pottera a som si istý, že tam letali, kamo. Čau. Moderátori došli do četri. Ináč teraz super po hodine a 3/4. A, no ale tak ako keď je to for fun, vieš, že proste sa halozíte, tak prečo ne? Neverím tomu, že niekto tryhardy metloval. Že to berú tak vážne. 100% ako... niekto, hej, brako. Fakt? Nemôže. Však videl si, jak sa ľudia zapalovali, že Harry Potter bude nový 6 seriál? No, tak to je, ale to je úplná pičavina, podľa mňa. Podľa mňa... Takže tie knihy, že sú, akože Harryho Pottera mám radšej ako Pána prsteňov. No, ako, nejde ale... ani o to, ale podľa mňa tie filmy, čo už boli o Harrym, ako počúvaj. Takom, už stačilo, ne? Slovenská metlobalová asociácia. Ale choď do piče. Hospodárske noviny. Vedel si, že na Slovensku máme metlobalové družstva, Zlatú strelu má na sebe pripravenú rozhodca. Toto je dosť vážny prípad. A pozri sa, no, to sa mi vidno. Ja chcem ísť pozrieť na zápas, tu sú fotky, pozri, aha. Austrálii, majstrovstvá Európy. Počkaj, jak sa to volá, ja to nájdem. Hospodárske noviny. Napíš ma Metlobal Slovensko, nájdeš to. Noviny Metlobal. Budeme normálne, že hooligans. že Metlobal Ultras, ty kokos, tam budeme chodiť. Ty kokos, akože halus. Normálne titulka v sme.sk. Slováci na majstrovstvá sveta Metlobal neúspeli. Ty kokos, akože, sorry, bracho. Ale pozor. Metlobal sa volá aj tá pičovina, kde máš, akože niekto to tak volá, čo máš tie tyče s tou sieťou na loptu a... Bratu majú tyč. Máš tam fotky? Áno, je tu normálne slovenský tým so slovenskou vlajkou, styčanie medzi nohami. Metlobaleská, mám, počkaj, aha, nie, počkaj, vydrž. A one, ja som zase čítal, že v Rakúsku je teraz v júni bude nejaký trojdňový oný kemp pre čarodejnice. Super. Dúfam, že ich aj upalia. Čum, oni majú dresy, všetko. Čau ti. Čo to má medzi nohami? Metlu, to je... Kvoň bez hlavy. Decapitation. Čo ti šíbe? Ale čo, nemajú metlu poriadnu? Čo to tam má nejaký patik iba? Nejaký papek. Sorry, akože toto vôbec nie je... Nie, ja chcem, no nech majú tie plášte, ako ten oný. To je akože veľmi v plienkach tento šport ešte. Oni tam fakt reálne majú iba tyčka, alebo... Nemajú tam vôbec metlu. Sa mi vôbec nepáči. Ani mne už vôbec. Ja som to akože toto je úplne neúcta voči tej Rowlingovej. Diga, ale typek to tam vyslovene tryhardí. Pozri, hen, on je v tom. Čo ti šibe, kámo, ten povedal, že ak to teraz nechytím. Majú volejbalovú loptu, kokodro, nemajú nič, ty vole. Reálne, vykradli hobbyhorsing, onu vykradli volejbal. Toto je normálne Amy Schumer hobbyhorsingu. No. Čaute. To je normálne, ukradli iba názov. Posledná časť tej novinky na Smejska. Ak by ste si chceli muklovský metlobal zahrať aj vy, nezúfajte. Na Slovensku ešte nie je masovou obľúbenou záležitosťou a naša reprezentácia rada príjme nové tváre. Kontaktovať s metlobalistami sa môže napríklad tu, alebo tu. Starého roku. Asi, počkaj, kedy to je. Ináč, my máme skamočný plán, bracho. No daj. My chceme... Jebe, pozri sa na Facebooku. SQA, Slovak Quidditch Association. No hovor. Že chceme ísť normálne, lebo keď si povieš olympiádu niekedy, tak ten curling, to sú starí typci. 45, 50 a takto. No. My to chceme začať chodiť hrávať a na Slovensku je to fakt tiež curling sa až tak moc nerobí. Mm-hmm. Dostať sa na olympiádu, bracho. Ale akože to má ešte svoj čas. Viete, ako sa volá bratislavský metlobalový tím? Neviem. Kokot, to je... Ja, oni majú Facebookovú fanpage, ty kokot. Jaj. Koľko tam majú ľudí? Dikta, ale logo preciť, bratu. Vidíš to, Roman? To nedáva zmysel, to kámo. To je top, kámo. To je skvelé. Čo ti šibe, kámo, Ježiš, to je obrovské. Ježiš, ich. 761 lajkov majú. A je tam niekto z mojich kamošov to lajkov, idem si ho bloknúť. No. Hej, všimol som si, že si ma blokol. Hej, ty vieš prečo. Ale tu máš normálne veci k tomu, že metly. Metly sú vyrobené z plastu a merujú asi 1 meter. Ale to nie sú metly, nie sú to kokot, sú nemajú, hej, nemá zakončenie. Hobbyhorsing má aspoň hlavu. Jo, aj chvost. Každý hráč musí počas hry neustále na metle. To je metla, sa musí nachádzať medzi jeho nohami.
ale ak hráč zíde z metly dole, musí ihneď pustiť loptu, ktorú držal a dotknúť sa obručí. Kamok... I to je normálne uznaný šport. No má to asociáciu to... na Slovensku. Normálne to má? A to je ako asociácia, vieš, nejaký typek doma si to založil. Akože... Ale normálne letá z Introduce New Quidditch Team v Banskej Bystrici. Teraz toto vidím. Kde? Messenger. Tak vyzerá zlatá strela. Odjebeťa. Ukáž mi, počkaj, načítavam mi to, tak mám slabý internet. To si poslal mne, akože mne, hej? Áno, do tvojho vlastného chatu. Dobre, dobre, počkaj, otváram to, vydrž. Čo, kde je? Ja to nevidím, kámo. Ty si mi poslal nejaké všeobecné fotky. Women's Day, že iba ženy hrali, dik. Zlatá strela. A vidím to strašne zle, kámo. Kde si to dal? A? Kaž? To ten sáčok, čo má na chrbte? No, čo mi ide zriti. Ukáž to. To je zlatá strela. To vyzerá jak semeník, ty koko. To vyzerá normálne. Jak po operácii, keď máš ty kokos, keď ti dajú oni, že nemôžeš chodiť na záchod. Áno, reálne, do toho máš šťať. Čo ti šibe? Beto, a vieš, ak niekto, že čau, že, ako, že ja som reprezentant Slovenska. V čom? To je jedno. A že... Ja som športovec. Hej, ja som športovec. Čo, nemusíš sa na všetko ono, že pýtať. Že, čo ti šibe? Ako, že kámo? Kučo píše, dá sa na to podať tiket. Fortuna, ty kokodové, ale budete mať... Nemôžeme kúpiť taký tým? Že by sme si normálne dali dresy konek urobiť. Čo ti šibe, kámo? Kto je najlepší metlobalista, by ma zaujímalo na Slovensku? Reálne, že nejaký ten... Je nejaký slovenský Messi v metlobale? Taký Harry? Hej. Jaj, bože môj. V Banskej Bystrici vznikol nový tým. Koľko? Z 12. decembra 2022? To celkom teraz, nedávno. Novi Solium Nemus. Dobre, stačí, kámo. Poďme niečo ďalšie. Máte ešte otázky nejaké? Bolo mňa ľudia tiež odjebaní, teraz na to pozerajú, že what the fuck happens. To je obrovské, ty kokos, akože normálne... Petržalské strely, kurz 1-2-1. Petržalské strely, Quidditch team. A Pressburg, Phantoms, ako stoja tento rok? Myslím, že máme aj, že prvú ligu, štvrtú, vieš, také tie... Divízia. Predstavňa toho Bookera v tej Fortune, ak to tam zapisuje iba... No. Robím, ok, však dá sa staviť na všetko. No, ten typek, že kokot hobby horsing, ja už nechcem nič zapísať, idem niečo normálne robiť a zamestnajú ho ako Quidditch. No neho, takého, jak chodí, že sú rozhodcovia a vlastne taký ten nejaký kustod, alebo že čo, že toho. To je super, metlobal. Petržalské strely, kurz 1-2 ku 1, čo ti neviem. Dobre, akože, a koľko musíš mať rokov, alebo... Neviem, možno tam je junior liga. To je podľa mňa ako na porno máš od 18, tak tu máš do 18. Vieš, že... Však na tých opačné. Fotkách sú typci starí. Ináč, hej. Reálne. Vždycky som sa nahádej muža, čo má vajca. Kámo, tie fotky sú insane proste. Čo on tu typci nové hrajú? Ten by ti kľudne mohol najbať, kamo, že akože... No vypol by ťa za tieto reči. 100% najdu si na ulici a končím. Super. No ja ako však robte to, keď to je sranda, však prečo ne? Ale... Hej, ale nie tak vážne, ty kokos, lebo že to... Práve, že mali by ešte viac vážne. Ale ja si myslím, že hej. Že? Normálne hrať na tehelnom a toto všetko. Dostať sa do vzduchu. No. Ja chcem tam akože onaj, krev a pod. Dík, že by fakt urobili drony na to. Vieš, že by si fakt vedel lietať. Čo ty kokos. Lebo by to hrali vo vode, čo máš tie onaj, tú hadicu, vieš. No, ale to by som si už pozrel. To už by bolo také troška, že zaujímavejšie. Ale... Tru. No teda, akože to sa mi páči, že vlastne takto. No. Naša kultúra sa buduje. A my sme pri tom chceli riešiť seriál Harry Potterovský, čo má byť. Troška sa to zvrtlo. Posunúte ešte videjko, jak to vyzerá, keď to hrajú priamo v prenose. Fakt? Nerob! Oni majú nejaký záznam? Daj to nejak tu. Ne. Skúsim, počkaj. Goes Harvard during their team champ. Okay. Still looking for an opening. OK. Komentátor, no, merčiaka majú svojho. Bežia s tými papekmi, dick. Jeho do orici tam... To majú nejak veľa. Čo?
Sorry, kamo, toto vyzerá ako deň otvorených dverí, ty vole, v Markíze. Hej. Však máš tam one, prenajmeš si štadión, ty vole, a urobme tam 4 či 5 ihrisiek. To není pravda, kámo. Bližšie. Texas! Samozrejme. Pozri, ten to je dobrý. Ej! Dick Fowley! On padol! Hej, hej. A pozri, tento ide, on je, napína sa. Ty kokos, jaký. Sa mi páči, že sa uhol nikomu. No je, urobil. Ej, gol. Gol. To je v piči, bratu. To je super. Texas. A vyhrávajú 20-40. Teda. Teraz je otázka, čo je lepšie, Metlobal alebo Hobby Horsing? Ja neviem, ale toto by som si dal radšej asi. Toto má gule, toto mi príde, že tu fakt sa môžeš zraniť. Hej no. Hobby Horsing to nič, ale kľudom. A nezomre pritom žiadny Hobby Horse. Neboli žiadne zvieratka, ale si predstav, že sen pred zápasom tak navoskuješ tú metlu, vieš, že normálne, že tento oblepíš páskou. Asi by si mal sponzorované, že Nike, vieš. Ty kokos, no. Mm, to není len tak. Akože ak by niekto do toho išiel, poviem Nike. Jo, no Nike by bolo. Just do it. Hej, ale presne to just do it by bolo úplne inak povedať, vieš, ako teraz just do it. Just do it. Že, just do it. Alebo že automobilky ešte do toho, vieš, že Bugatti. Tam vystavené máš ako na majstrovstvá Škodu. Ja, presne. Hobby dneska... Horsing Ferrari. Dick. Fúha. To by, kámo, to dáva. Hobby Horsing Liter. Ale tiež dostaneš taký, ona, také Ferrari, ako Joe by mal v Priateľoch, že iba krabice, oné plátov, tak taký dostaneš Ferrari. Kámo, ale keby Ferrari sa do toho dal, do toho mímu, to podľa mňa Supreme bude. Supreme Hobby Horse. Určite. Mm. To dáva obrovský zmysel. Robíme ale čau, Hobby Horse. Potom si dáme oné fanúšikovské stretnutie v stade Janka Krála. No. Kámo. Fú. Musíš ho oficiálne oznámiť stretnutie. Yeah. Na mesto príde normálne dobrý deň, žiadame o stretnutie Hobby Horsing priateľov. Chceme si iba tak... Po obede bude Metlobal. Chceme si iba tak zacválať. Po... Hej, hej, hej. Kámo, to je insane. Red Bull, že by do toho išiel. Že tam majú aj fan kluby. Dobre. Nič dobre, čet. Dáme poslednú otázku na Joe, dajte, lebo sme sa opustili. Ale normálne som sa, tak v hlave sa spätne vytáčam nad tým seriálom Harry Potterovským, že tam ten svet Harry Pottera má kámo toľko možných potenciálnych dobrých príbehov. Že mohol si robiť, však už vznikli aj filmy tie Fantastic Beasts. No, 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 a tam máš aj keby to bolo iba o nejakom random Aurorovi, vieš, nejaké jeho príbehy, by som si to radšej pozrel, jak znova Harry Pottera. Alebo nejaké vyrastanie profesora Snape'a. Alebo kľudne, no jasné, aj spin-off, alebo prequel, čokoľvek, kámo. A oni proste idú znova robiť to, čo už sme dávno videli. Štához, lebo remakey sa väčšinou robia tak až po neskoršom nejakom období. Mm. Niekto kože 10 rokov, a už idú do toho. To je v piči. No počkaj, čo tu tak máme? Kedy a či vôbec niekedy vyjde album Bajny ako Atlanta? Ja pozdravujem, keď vie niekto o tom, tak sa volá môj album oznamovaný už asi 6 rokov. Ah. Bajny ako si bol, Atlanta. Ty si veľký rapper? Mm. Asi nie, ale mám pesničku Kone v kine s Pilsim. Čo máte všetci s koňmi? Dick. Ty by si mal ísť ten Hobby Horsing. Ja si myslím, akože to všetko v mojom živote smeruje k tomu. Si predstav, že Damian príde, že už viem, aký šport chcem robiť, ale chceme dať nejaký šport. A že aký? Hobby Horsing. A ja, že a nie je tam iná možnosť. Metlobal. A ja, že... Že by ti povedal Hobby Horsing a začal by si od dojatia fakt plakať. Hey, že ho fakt rád, že je tam. Ideme do Baumaxu, ale Horbachu kúpime metlu. Urobíme ti svojho, nebudeme kúpovať hotový. Hey, vieš, ale ten rebuild. Že by bol fakt smutný, ale že to kokodál z tohto by je taký set. Ježiš. Normálne už v hlave vypredaný štadión vidím. Kebuty koko trikrát. Joj. Ach, bože. Aký máš názor na Spider-mana, Spider-Verse alebo na hry, kámo? Spider-mana som ináč aj hral, sa mi zdá. Áno, toho PS4-kového? Ten bol super. Ten bol skvelý. Ten bol super. A Spider-man, akože mám názor na filmy, či na čo? Asi, ja neviem, to všeobecne tam dropol. Dobre, však povedz, akože super hrdina, aj komiksy mám. Mm-hmm. Výborné komiksy sú Spider-man a Deadpool, keď sú spolu. Mm-hmm. To je po piči. Mohli by urobiť nejaký film s tým. No. Tak teraz Spider-Man, čo boli tam všetci traja, to bolo celkom akože... To bolo fakt, že super. Mm-hmm. Ale ako...
OK, akože nemám akože no, žiadny... Nemám, nepovieš nič zle na Spider-mana. To neexistuje nikto taký. Hej, je to úplne OK. My sme už videli teraz ten nový Across the Spider-Verse, mm-hmm. To má byť teraz, a to je strašná strela, kámo. Hej, tak už ten prvý bol super. No ten práve, a toto je ešte... Ono je to akože tak strašne prejebané, či už to tým artistikoným a všetkým týmto, že proste ťa to núti si to ísť pozrieť znova. Mm-hmm. Vieš, že ono nestihne všetko spracovať hneď, ale je to strašne dobré. Sa teším, kokos, akože film, čo má byť ten Deadpool a Wolverine, že tam bude. Jo. Deadpoola máme náš popičí komiks, to sa volá, že Killogy. Mm-hmm. V prvom zabije všetkých superhrdinov, v ďalšom vyvraždí všetkých oných od Frankensteina, Moby Dicka, mm-hmm, takýchto, mm-hmm, a v treťom zabíja aj Writera, aj Seba. Ale akože komiksové filmy mám rád. Mm. Ako už teraz už tie Marvelovky až tak nestíham. Mm. To je možno jedna, že dobré, lebo je to v piči. Hej, to Guardians of Galaxy, že vraj celkom fajn. Jo, tento jediné je svetielko. Ako troška ma sklamal ten Thor, lebo Ragnarok bol skvelý. Mm. A Taika Waititi, jeho mám rád ako režiséra, ale to už bolo také, že čo ja viem. Mne sa strašne nelúbi, že oni si od určitého bodu povedali, že viete čo keby Thor bol hlúpy kokot. Veš, hej, že no? Urobili to z neho, pri to kokot je to bok najsilnejší. Ale zase ja mám rád Ant-Mana celkom. Okay. Akože prvé dva filmy boli super, lebo tam je veľmi dobrý humor. Mm-hmm. Málo kto ocenia, ale fakt, že ten Paul Rudd hrá super. Mm-hmm. Toto už bolo také, že taká oddychovka, tento... To nevidel Quantum Mania. Quantanamera, či jak sa to... Tam sa hlavne riešilo to, že Quantum Mania nebola ohľadom Ant-Mana, ale o tých ženách. Že to proste tam ten writing... No, tam bol iba akože... No, že to bolo o tej dcere, o tej žene. Hej, no a neviem, či to vlastne malo niečo pripraviť, alebo iba to, že ten Kang, či ak sa volá, Kang, no. Že bude viac menej fakt, že môže mať mnoho tých podôb. No, niečo ale... v tom zmysle. Ten herec toho Kanga... Ten je super, akože on... Čak on, nie, aj on teraz sa prevaril nejaká vec, že on v taxíku nejako, že napadol ženu svoju. Ktorý hollywoodský herec nenapadol ešte že ženu. A že už hľadajú rekast, že budú ho rekastiť. A už sa možno myslím, že niekde dáva na Twitteri, že už sa rieši, že to nespravil, ale Kevin Feige už je taký, že bratu, už mám náhradu. Čo mám? Už mám náhradu. Hej, OK, tak to je dosť problém, no? Ja som si teraz nedávno iba začal zisťať, lebo ma celkom sa mi ľúbil ten trailer na Flasha. Čo má byť teraz? To bude podľa mňa dobre, tam bude aj Ben Affleck a no. Michael Keaton. A ja som ale urobil tú chybu, že som si začal googliť, kto je Ezra Miller. Jaj, tygo, on je šialený. A on je alebo... akože, kámo, to čo je za človek? Správne by som mal oslovať ono. Myslím, že on asi tiež má one. Asi. Ale akože to je crazy person. A vynikajúci herec. To je to. No. Že on je ale tak to máš niekedy, že tých ľudí že sú tak talentovaní, že sú až šialení. Hej, no však Heath Ledger jak dopadol, ty kokos, že tak sa dostal kokos do Jokera, až odišiel. Potom chudák ten oný Jared Leto. Jared Leto, no. Vždy som čítal, že Jared Leto, že bol fakt, že skvelý Joker, len nebol nejak ocenený. No že, zle ho napísali. No, to bolo o tom, že tak ako bol Snyderov cut, tak bol aj toho Davida Ayera, či ak sa volal ten typek, čo... Neviem, ak sa volal ten typek, čo bol ten Suicide Squad. A že oni mali strašne veľa potočeného, strašne veľa zostrihaného, ale prišiel typek, čo riešil tedy ako DCEU a povedal, že rozkatujte to a úplne inú verziu dali do kina. Toto ináč nechápem, že jak sa mohol stať, že Justice League Snyder Cut, jak je taký dobrý, to sa mi páčilo a predtým ten, čo bol film, uh-huh, ty koko ten záver, ste videli v tom fialovej oblohe, čo sa tam naháňajú s tými, že to nedávalo zmysel. Uh-huh. Ja nechápem, jak môže byť tak dva odlišné filmy, keď za tým istým cieľom išli. Nerozumiem, tiež. To je úplne, že ty vole crazy. Videl Snyder Cut? Nevidel som celý, ale... Oni na konci predstavili vlastne tú schopnosť toho Flasha, že vie úplne vrácať čas, vie, že vie tak rýchlo utekať, že vie vrátiť všetky čas, celý čas. A to je o tom, je ten Snyder Cut a vlastne možno tak setovali toho Flasha, že vie sa vrátiť a vie riešiť nejaké veci v minulosti. Že keď už je koniec sveta, tak on sa vyvrátiť a urobiť niečo inak. To urobil ináč aj Superman, keď bol ešte Christopher Reeve, keď bol Superman, tak vtedy tiež Lois Lane zomrela a on sa vrátil. Tak ne? Rýchlo okolo planety začali, že začala sa točiť do iného neho a akože vrátil tak často, bolo také pre pár ľudí. No. Ale čo som... Som zvedavý, čo James Gunn spraví s tým DC-čkom. Lebo vlastne on je teraz ten tam CEO nový, ako ten Kevin Feige vonom. A ja som zvedavý, že ty vole, čo s tým dokáže tam spraviť, lebo akože... Ja mám rád Ben Afflecka ako Batmana veľmi. Tá scéna, ty kokos, v tom sklade, čo tam všetkých on mláti, to je úplne top. A aj Henry Cavill, podľa mňa, že dobrý Superman bol. A
píše nejaké nové Superman movie, uvidíme, ešte tam vznikol ten nový Batman s tým Pattinsonom. A ten bol skvelý. Ten bol veľmi dobrý. A ten nebol nejaký mimo? Ten nepatrí do DC. Ten je úplne, hej, to je, áno. Univerzum. Hej, ale budú potrebovať Batmana tiež, oni akože raz, čiže som zvedavý, že čo z toho spravia, no, ty vole, ale ten Snyder, škoda, no, že takto dopadol. Akože pôvodne ináč toho Batmana mal napísať, toto robil ten Matt Reeves, čo robil aj Planetu opísať takto, a mal to robiť Ben Affleck, on mal aj napísať Batmana, aj režírovať, aj hrať. Mm-hmm. Ben Affleck je výborný režisér aj takto. A to som celkom zvedavý, on bol nejaké alkoholické problémy mal, čiže mu to nejak zobrali. Škoda, no. Každý vždycky títo najlepší proste musia mať nejaký háčik, to je v piči. Vždy je to tam tak, no. Čo si zaznal? Je to svoje možná writera Rick and Mortyho. No, tiež. Čo sa Justin Roiland, že domestic abuse. Hej. Ale že vraj sa doriešilo, že tie charge spadli, ale aj tak nedajú mu robiť Ricka Mortyho. No, toto je, že napríklad povedal dobre Bill Burr, ten môj obľúbený komik, keď bol vtedy to Amber versus Johnny Depp. Áno, áno. A že toto je to, že vlastne vyšlo to a všetci sa hneď tešili, že, že Johnny Depp, yeah, že on je, že má problémy, on je takýto a takto a že odsúdili a tak a tieto blbosti. A potom prišiel tento súd o pár rokov na to a zrazu očistil si svoje meno a všetci, že to pritom mu zničili kokot kariéru a takto, že presne, že tieto veci by sa mali riešiť asi anonymne. No, lebo fakt ti to dokáže si Johnny Depp a fakt, že obrovská hollywoodská hviezda. Jeho droplo, Dior ho dropol, či kto ho dropol? Práve, že by ho zobral ako prvý naspäť. Áno, áno. Jo, ale a teraz jeho dropli všetci vtedy. Áno, on úplne, že skončil, vymazali ho. To je v piči. A presne bez nejakých, že... Akože nejak v Anglicku, že mu povedali, že akože násilník, hej. A všetci, už pamätám si, ak sa že tešili niektorí, že Johnny Depp a takto. A potom, keď sa toto stalo, že čo povieš na to, že Johnny Deppa oslobodil a takto? Nesledujem to nejak. Super. Že... To bolo aj na Slovensku niektoré. No, však akože nechcem nejak úplne menovať, ale je to naprd. Že... Čak, okej, okay, keď niekto je vinný, nech je a nech ide do piče a nech dosť trest, ktorý si zaslúži, ale nie proste polovanie na tých ľudí, ktorí akože naozaj nič nespravili, ale... Nič, no. Čak ja ako právnik by som chcel povedať, že všetko treba vyšetriť, tak. Dobre, dobre. Takéto múdrosti. Prezumcie neviny. Prezumcie neviny, presne tak. Ďakujem. Učíš no, sa. Tak internet je viac krutý, než justice system, bohužiaľ. Tomu ver. Internet a deti sú najviac proste prísni ľudia. Keď ti povie proste malé decko, že si škaredý, tak si piči. Si. Proste si. Hotovo. Ugly malé decko. Ugly fucking face. Prečo by ti to inak povedalo, vieš? Pritom tie deti do piči malé, akože sú tiež niektoré riadne špatné. Ale ty to nemôžeš povedať, ja, vieš? Zrazu, že one niekto... Pozrite sa, čo sa mi narodí. Že one... Že... True, ale no, áno. Zrazu. Tak ale sa mi narobí na niekde všetko. Vieš, toto je váš malý a ty iba... Oh, to je dobre, no tak... Fú, ale potatko... No dobre. Nechcete mnúť rúško? Dobre, dámy a pánové, tak ako asi to tak utneme, už asi by som to urobil, tak neraz vás vyhadzujem, ale dali sme 2 hodiny. Reálne. Ďakujem, pane, veľmi pekne. Bolo to super, 41. diel, dámy a páni, nezabudnite dať odber, aj pozrite si Joe kanál, pretože za chvíľku tam budú vychádzať zase Joe Trendy Show diely. A bude tam aj diel s Dušanom. A bude tam aj so mnou diel, ale až v júli? V júli, začiatkom júla. Ale ten je výborný, teším sa na ňu. Takže si dajte odber k Joe, aby ste to nezmeškali a díky, že si došiel, pane. Pane, ja ti ďakujem. Bolo to super. Čaute.